Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Hovorme o tom, ktorý je venovaný duševnému zdraviu. Tento podcast môžete počúvať vďaka spoločnosti Henkel Slovensko. Ja som Zuzana Kaňuchová a vedľa mňa už sedí Bronislava Švrčková, mentorka a špecialistka na toxické vzťahy, o ktorých dnes bude reč. Bronka, vítajte. Ako Dobrý sa deň. máte? Mám sa fajn, veľmi pekne ďakujem za pozvanie a teda veľmi sa teším, že sa tejto téme venuje toľko pozornosti a že sa o nej rozpráva už ako o veľmi dôležitej téme. Poďme si povedať, že čo je to ten toxický vzťah? Ja som kedysi mala na to takú krásnu vetu, je to častokrát používam, že je to vzťah, ktorý otravuje vašu dušu. A ono znie strašne dobré a človek si povie, no, presne. Ale tú vašu dušu môže otravovať aj človek, ktorého máte radi a s ktorým ináč normálne fungujete a pred ktorým možno je ťažké udržať hranice alebo nejakým spôsobom s tým rezonujete. Takže dnes by som skôr povedala, že tie toxické vzťahy sú nejakým spôsobom zložité vzťahy, v ktorom sa prejavujú také nevedomé dynamiky, ktorým možno celkom nerozumieme, ale dokážu nás vtiahnuť do toho konfliktu alebo do nejakého problému behom pár sekúnd. To určite poznáte, že proste s niekým ste minútu alebo 2 minúty v nejakej proste spoločnosti a už sa cítite zle a nechcete byť s tým človekom, cítite sa pod tlakom, cítite sa manipulovaná alebo čokoľvek také. Takže sú to zložité vzťahy, ktoré sú vedené takými nevedomými procesmi a o to sú zložitejšie, pretože je veľmi jednoducho povedať, že on je toxický, on je taký narcistný, hej, ponalepkujeme raz, dva, ale málo kedy rozumieme, že čo sa v skutočnosti v týchto vzťahoch deje na tej ako keby hĺbšej úrovni a myslím si, že toto je veľmi zaujímavé, pretože je teraz veľmi veľa aj literatúry, podcastov, všetkého možného, kde je veľmi spomínaný, či už ten narcizmus alebo tá psychopatia, ale reálne to sú minimálne percentá naozaj. To je veľmi malé percento. Tá väčšina, ktorá nás tak žerie každodenne, sú práve tie dynamiky, ktorým nerozumieme. Takže toto je, ako to vnímam ja. A čím to je, že, ak to ste pekne povedali, že vojdem niekam, alebo niekto mi predstaví, nedaj Boh, svojho frajera, frajerku, a normálne vo mne sa niečo, že že tento človek nie. Čím to je? Je to nejako psychologicky podložené, alebo je to možno môjim nastavením, že ja sa dnes sa necítim pekný. Hej, že čím to je? Prečo sa to v nás spúšťa? To je dobrá otázka, som zvedala, že či sa mi to podarí tak nejak jasnejšie sformulovať. Pre mňa to bola tiež dlhodobo záhada, keď sa hovorí o tých energiách a čo to všelijak ľudia vnímajú a čak naciťujú, hypersenzibilní a podobne. Ale realita je taká, že my všetci máme proste nejaké obrovské dáta v našom nevedomí, ktoré sme si zbierali od dňa narodenia pomaly až do dnešného dňa. A tieto rôzne dáta nám dávajú informácie. To znamená, že ten frajer, vašej kamarátky konkrétne, sa môže podobať, vymyslím si, nejakému vášmu susedovi, ktorý vám nadával, že ste mu kradli jablka alebo niečo podobné, alebo nejakému nespravodlivému učiteľovi, ktorý vám dal tú štvorku z tej telesnej alebo čokoľvek iné. A bez toho, aby ste si to vôbec uvedomili, ten nevedomý proces vyťahne tú informáciu, že bacha, toto zase ťa bude ti nadávať, bude sa niečo také diať. A vy teraz len pozeráte, že čo sa deje a väčšinou to býva tak, že keď sa zobudia tieto nevedomé procesy, ktoré sú teda oveľa rýchlejšie, než ten neokortex dokáže vyhlásiť, tak v podstate vy už ako keby začnete na toho človeka aj tak reagovať. To znamená, už s nejakou tou neverbalitou, tak neisto pozeráte jedno s druhým a ten druhý častokrát bez toho, aby vedel, vám na to naskočí a on toho suseda odohrá nejakým spôsobom. A teraz povedzte, ak toto vysvetlíte niekomu, čo ten nešťastník v živote s niekým nemal konflikt a dojdete vy a hneď ste mu nesympatická. Je to strašne ťažko zachytiť, že čo sa tam v skutočnosti deje, ale je to niečo, na čo naskočíme všetci. Absolútne všetci, pretože ten nevedomý proces je proste sekundový. To máte tú amygdalu, že pozriem sa sekunde, odskočím od toho auta a proste to beží. A dovolím si povedať, že takmer nikto z nás nie je tak vedomý a tak akože tak mindfulness pripravený, aby dokázal povedať, to sa mi otvára vzorec alebo niečo podobné, no ten ma žere, to je hrozný človek a ani nevieme, čo sa tam naozaj deje. Preto my to môžeme hodnotiť ako keby až potom, hej? A zanalizujeme, že to je zvláštne, že ten človek mi nič nespravil, že čo tam cítim, čo sa mi to tam deje. A to je náročné. Je to náročné. Lebo to mi tak akože rezonuje, keď poviete, že áno, viem hneď, že niekto mi nie je sympatický a neviem, či by som si hneď náprvu povedala, že to je len moje vnímanie. Ja by som to asi uzavrela, sme ľudia, nech mi každý odpustí, že nie je mi sympatický, jednoducho preč od toho človeka. Alebo ja to väčšinou zvalím na vnútorný hlas, že on mi hovorí. Ja inak to mám paradoxne naopak, že mne, ak je niekto naprvu sympatický, časom sa ukáže,
že my dvaja nejako spolu neladíme, ale ak mi je niekto až nesympatický, alebo je v takom, že neutre u mňa, tak nakoniec je to fajn človek, s ktorým naozaj ja nájdem aj spoločné veci, aj akože až sama seba potom, že prečo ja som bola taká zlá, akože podvedome, ja to nepoviem tomu človeku, že som ho hneď tak až súdila, že nie je mi sympatický a naopak. Je, že ja to vnímam zase na sebe, že občas sa sama v sebe ako keby, že analyzujem, že prečo vlastne ten človek mi akože ja hneď nad ním vynášam ako keby nejaký rozsudok, ale to moje vnútro mi hovorí, ale on ti nie je práve nesympatický. On možno nemá dnes dobrý deň, hej, tak... Možno, toto neviem úplne presne, ale možno, že to naše vnímanie môže byť nejakým spôsobom rozladené. Že je to ten vnútorný pocit, je to tá intuícia, o ktorej hovoríme, že áno, niečo tu cítim, ale môže sa diať napríklad to, a v detstve ste povedali napríklad, že mne sa tá susedová dcera nepáči, ona je taká, alebo on je taký, alebo niekto ten ujo je škaredý, alebo taký, a ten rodič mohol povedať, to sa ti len zdá, daj mu šancu a to nemôžeš byť taká a podobne, hej, a keď častokrát sme v takom ako keby spochybňovaní, tak vyrastieme človeka, ktorý nemá ten systém ako keby zosúladený sám so sebou. A preto to môže byť, že na veci, na ktoré by sme mali reagovať ako keby prirodzene, tak reaguje možno s opatrnosťou a zase na tie, kde by sme mali byť opatrní, tak to poviem, že to je v pohode. A myslím si, že toto aj súvisí veľmi s tými toxickými vzťahmi, pretože ako je možné, že máte kamarátku, ktorá si vždy nájde nejakého toxického partnera, keď už ich takto nalepkujeme, hej, neverný, klame, závislý, neviem, niečo tam dajte. A viete, čo urobí celé okolie? No, zasi našla takého. Všetci to vidia. Okrem nej, hej. Takže ten radar je rozladený a vy všetci okolo, tým, že ste neni emočne zaangažovaní, to vidíte, že viete, no dobre, no tak my sme to teda akože, čo už? A ono povie, tento je úplne iný. Jasné. Takže asi to rozladenie toho vnútorného barometra, by som to nazvala, toho takého nácitenia, čo je pre mňa dobré a čo je vhodné. A možno by som ešte doplnila, že veľmi záleží, z akých ste pomerov, z akej ste rodiny, čo sa tam teda dialo, čo sa považovalo za normálne, alebo čo nejakým spôsobom bežne v rodine fungovalo, lebo to sú naše základné vzorce. Takýmto spôsobom my fungujeme. Takže ak v rodinách sa tolerovalo možno nejaké psychické násilie, alebo tam boli nejaké závislosti, čo sa proste stáva, tak pre mňa to bude nejaká norma, ktorej ja verím a si hovorím, že to je OK, veď každý si občas vypije, alebo no veď muži môžu byť nevychovaní, hej, veľmi sa tak zovšeobecní. Takže mám ten barometer rozladený a na základe toho ja reagujem aj v tých vzťahoch. Prečo je podľa vás dôležité otvárať tému toxických vzťahov verejne, nielen teda medzi psychológmi, ale aj takto medzi laickou verejnosťou? Viete, mne je strašne ľúto, že sa to zvrhlo do také nejakej ako keby modernej témy, ktorá teraz naozaj trendu. Presne trend. To znamená, kdokoľvek doma dožere, alebo mi nesplní všetky priania, alebo na mňa zazrie, alebo mi dá spätnú väzbu, ktorá sa mi nepáči. Tak je to automaticky narcis, psychopat, histrion, taký onaký makový a manipulátor. S týmto slovom umlatíte na smrť každého, hej? Akože manipulujeme všetci, je to nejaká súčasť našeho správania, takže môžete hoci koho obviniť a veľmi ťažko sa z toho ako keby vychádza von. A ja si hovorím, že ako to ja vnímam, pre mňa je dôležité uvedomiť si, že ak sa mi takéto veci dejú, ak ja stretávam týchto ľudí, z ktorých mám teda pocit, že sú pre mňa toxickí, je to veľmi dôležitá informácia pre mňa. Ja mám v sebe, v tom mojom barometri, nejaké zauzlenie alebo nejakú komplikáciu, ktorá mi vlastne neumožní sa pozrieť na to z inej strany a vidím sa stále tá, ktorej ubližujú, ktorá je pre takýchto ľudí príťažlivá, ktorá nejakým spôsobom je v tomto všetkom bezmocná. A čím hlbšie som sa tej téme venovala, tak pre mňa je podstatné, aby sme tých ľudí, ktorí sa cítia tak bezmocne v týchto veciach alebo v týchto vzťahoch, aby sme ich edukovali o tom, že toto je vec, ktorú si ja môžem nejakým spôsobom opraviť u seba. Nie som bezmocná, že si musím takýchto partnerov a partnerky hľadať, ale môžem nejakým spôsobom pracovať na mojom vnútre, lepšie poznať svoje vzorce, opraviť svoj barometer a mať lepšie vzťahy. A toto je podľa mňa kľúč, aby sme sa ako spoločnosť niekde posunuli, aby sme mali kvalitnejšie vzťahy doma, tým pádom môžeme mať kvalitnejšie vzťahy s našimi deťmi, so susedmi, s komunitou. A to je podľa mňa niečo, čo je absolútna priorita teraz, pretože je to veľmi napäté a veľmi polarizované, aspoň tak, ako to vnímam ja. Rozumiem. Ako naozaj sa zamýšľam teraz, že či
nenálepkujeme zbytočne, keď ste povedali, že presne všetko označujeme, že toxické a pritom to možno môže byť, ja neviem, nevyžiadaná spätná väzba. Presne na niečo podaná veľmi nešťastným spôsobom a ja hneď ako poviem, že to je toxické. Je to taký buzzword, áno, a ja to vnímam, že je to trošku občas, ale ak sa bavíme naozaj o toxickom vzťahu, vedeli by sme ho nejako zaramcovať, že čo, kedy viem povedať o vzťahu, že je toxický. A teraz sa nebavme len na partnerskej úrovni, bavme sa možno aj kolega, kolegyňa, ja neviem, ja a sused, hej, ja a partner, ak to veľmi ideme naozaj, že všeobecne. Možno taká prvá vec, na ktorú by som reflektovala, alebo na ktorú by som si dávala pozor, je, že s týmto človekom, ako keby v každej debate alebo v každej interakcii, sa ocitnem v situácii, že nakoniec spravím niečo, čo som vlastne vôbec spraviť nechcela. Hej, že skončí to stretnutie, alebo skončí to, tá naša debata, ja zistím, že som slúbila, že urobím projekt navyše, že som slúbila, že sa postaram o deti, čokoľvek si tam dajte a poviete si, veď, ale ja som to vôbec nechcela. Takže tu môžeme začať nad tým uvažovať, že beží tu nejaký proces, nejaká dynamika, kde ten druhý nejakými otázkami alebo nejakým spôsobom vždy dosiahne v tom našom rozhovore to, že nejakým spôsobom sa vyhovie jemu. Toto je také veľmi, by som povedala, jemné. Deje sa to pravidelne. Je to hlavne vtedy, keď si ako keby necítime tie vlastné hranice alebo nejakým spôsobom si neuvedomíme, že ten druhý nás do niečoho manipuluje alebo vmanévruje, hej. Alebo sa môže diať také niečo, že príde ten druhý človek a vy poviete, nechala som ti tam tie papiere na stole a povie, na stole nič nebolo, hej. To je tá klasická technika toho gaslightingu, kde v podstate je prekrútená tá realita a vy viete, že tie papiere ste tam položili a ten človek napríklad si tú úlohu nesplnil a je pre neho ľahšie povedať, že tie papiere tam nenašiel a hodiť to na vás, pričom vy naozaj viete, že to tam bolo alebo že ste mu to hovorili. A tam častokrát napríklad s klientami preberám to, že musia si nejakým spôsobom kryť chrbát pred takými ľuďmi, že pošlo to mailom. Hej? Keď ten človek povie, ja som nič nedostal, tak ukážu mail, bolo ti to poslané vtedy a vtedy, bol zápis z porady taký a taký. Fotku stola. Hej, akože napríklad fotka stola, keď to tak preženiem, hej, to už je zlé, keď to musí byť takýmto spôsobom, ale skutočne, ak ste s ľuďmi, ktorí sa naučili takýmto drsnejším spôsobom sa chrániť, alebo teda nejakým spôsobom sa presadzovať, tak vy si musíte tiež kryť chrbát a pri takýchto ľuďoch si dávať tak trošku pozor na seba, že moment, že tu sa necítim bezpečne v tomto vzťahu, tu v tomto vzťahu vždy ťahám za kratší koniec, tak musím byť opatrnejšia a dávať si na tieto veci pozor. A ak by sme zašli do tých partnerských vzťahov, tak tam to máte od toho, ja som to nepovedal, tam sme neboli a ty si namýšľaš a až po tú devalváciu takto vyzeráš a taký konflikt len vlastne, aby sa zakrylo. Napríklad, že to bola taká stará scénka z nejakých filmov, možno si pamätáte, že miesto toho, aby spravila večeru, tak muž došiel taký hladný domov, tak sa pohádali, aby sa vlastne skrylo to, že není doma nakúpené a navarené, hej, akože manipulácia par excellence. Takže je tam veľmi ťažké ako keby vysledovať tú nitku toho, čo sa tam skutočne deje, hej, pretože to rozčulenie napríklad vynadá vám šéf, aj pohádate sa s kolegom, nesiete si tú frustráciu a úzkosť, pretože možno sa nedá na tom pracovisku o tom rozprávať, prídete domov, čo sa udeje, no, tak to vylejete na prvého človeka, ktorého máte po ruke, môže to byť váš partner a nemusíte byť automaticky toxický, proste ste len preťažení, máte toho moc a ten rozdiel je v tom, že prídete, že vieš čo, ja som bol fakt dneska blbec, lebo ja som bola koza, že navrieskali na mňa a teraz som si to tu vyliala. Ale s tým už viete pracovať, tak jasné. Všetci sme ľudia. Ale keď ten človek povie, nie, to je tvoja vina, lebo si nenakúpila, lebo vietor fúka, tak tam sa hrozne ťažko bráni. A je to iné, zamýšľam sa, v partnerskom vzťahu tá toxicita versus tie pracovné vzťahy, alebo také tie bežné, lebo v tom partnerskom je to emočno. Nepopierateľne. Hej, ľúbim toho človeka, on vie na mňa ako, ja neviem, poškrapká ma, hej, proste urobí na mňa nejaké tie ťahy, ktoré úplne ma odzbroja a ja inak asi reagujem, ale to mi povedzte vy, či je to tak, ako keď ja neviem, mám nejaké napäté vzťahy presne so šéfom, s kolegyňou, s bývalými spolužiakmi alebo s niekým, s kým som v nejakých krúžkoch alebo v hocičom, že líšime sa alebo sme iní v tých toxických vzťahoch alebo máme tendenciu ich vnímať inak, keď sa týka o blízke osoby, ku ktorým máme možno naozaj hĺbšie nejaké city. No, myslím si tak, ako ste povedali, že v tých osobných vzťahoch to je ako keby najhlbšie. Tam je to najväčší problém. Manželka, manžel, dieťa, svokora, hoci čo takto. Súrodenec, hej. Tam je to veľmi ťažké, lebo tam ste s tými ľuďmi sputanými aj tou pokrvnou cestou, nad tými záväzkami a tým všetkým. Ale čo veľa ľudí podcení, je
ako keby informácia o tom, ktorú možno ani tak nevieme, že my si vždy vybereme pracovné prostredie, v ktorom to nejakým spôsobom trochu kopíruje, ako to bolo u nás doma, v tej nejakej našej jadrovej rodine. Pretože povedzte mi, ako je možné, že niekto si vždy nájde zamestnanie, kde si rozumie s kolegami, kde ho rešpektuje šéf, možno, že raz za život alebo dvakrát za život stretne sa s niekým, kto naozaj s kým sa nedá, tak sa zdvihne a v pokoji odíde. Ako je to možné, že niekto príde a povie, no tam mi robili zle, tam bol šéf psychopát, tam kolegyňa na mňa žalovala, proste v každej jednej práci je problém. A toto presne nejakým spôsobom kopíruje tú nejakú pôvodnú rodinu, akým spôsobom sa komunikovalo, či bolo spravodlivé voči tomu dieťaťu, voči tomu človeku, či bolo možné rozprávať o konfliktoch, či bol to ten človek vypočutý, či tam bol voči nemu rešpekt. Takže častokrát už len z rozprávania toho, ako sa niekto cíti v práci, ako to tam má a je to nejaký opakovaný model, tak môžeme niekde rozmýšľať o tom, že fú, a že to vie, ako to vyzeralo u nich doma. Pretože my si to ako keby presne cez to nevedomie, ako keby prenesieme do toho pracovného prostredia, že to je niekedy až čarovné, že jak je možné, že niekto stále stretne takýchto problematických ľudí. A priťahuje si to. A ešte si ich aj pritiahne. A ešte sa mu to udeje, že vlastne toto bolo pre mňa fascinujúce, že ak to ja mám v sebe, takúto, ja neviem, lútosť, nespravodlivosť, krivdu alebo niečo, čo sa mi udialo, tak ja už nechtiac, ako keby si vyberiem človeka, s ktorým si to ako keby odohrám. Hej? Pretože keď ten druhý to tam nemá a nejakým spôsobom sa do toho nedá zatiahnuť, tak pohľadám niekoho iného, s kým si to odohrám. Že to je tak strašne silné a tým, že je to nevedomé, ako si to odhalíte, ako sa do toho pozriete, to proste idete a hráte. Rozumiem. Čo sa týka vašej praxe, idem sa opýtať, že aké typy toxických vzťahov vy pozorujete vo svojej praxi a stretávate sa s nimi? Vieme to nejako tak podeliť na nejaké oblasti alebo aké typy? Neviem, či to viem úplne oddeliť. A vidíte tam teda nejakú že podobnosť v tom, keď vaši klienti prichádzajú a začnú vám teda postupne asi rozprávať, že čím si prechádzajú, že máte ich takto, že no a ty si v tejto linke, ty si v tejto linke, ty si v tejto linke. Či je to také individuálne? Ono je to také zaujímavé, že takisto, keď sa bavíme o tých nevedomých procesoch, tak aj ja mám nejaké prežívanie a nejakým spôsobom to priťahuje tie moje klientky a mojich klientov. A väčšinou to bývajú práve tie také zložité vzťahy, nie nejaké násilné alebo niečo, ale skôr také, kde každý si hrá tú svoju dynamiku a kde obidvaja sa väčšinou aj celkom majú radi, ale proste spoločne sa doslova ničia. A veľmi je to späté, alebo veľmi to súvisí s nejakým našim vlastným sebeobrazom, ako sa my vidíme teda, že či sa vidím ako dobrá partnerka, ako dobrá žena, či sa vidím ako pekná, šikovná, to už čokoľvek tam pripojíte. Sebaláska. Presne. A sebahodnota. Presne. A tam je to vlastne celé také pospájené s tým, že tí, čo vyhľadávajú mňa, tak to sú ľudia, ktorí vlastne potrebujú pracovať na tej vlastnej sebahodnote, aby porozumeli tomu, že keď ja sa mám rád a keď ja so sebou dobre narábam, to znamená celkovo ten môj pohľad nevedomý na seba samo je dobrý, tak ja aj pritiahnem partnera alebo partnerku, ktorí tiež takto ako keby dobre na mňa pozerajú. A to je niečo tak náročné, ako to prepracovať, alebo ako zistiť, že čo je to vlastne, čo je ten môj postoj ku mne, že na to naozaj potrebujeme kopu času. Takže toto je taký, myslím si, že toto sú klienti, ktorí vyhľadávajú mňa a ktorí nejakým spôsobom to rezonuje, alebo nejakým spôsobom to rezonuje aj s mojím vlastným príbehom. Takže asi toto je to, čo ja vidím a čomu sa ja venujem, že mne tá druhá strana nechodí. Rozumiem. Ako keby nie som pre nich zaujímavá, čomu som rada, hej. Ale že to naozaj vždy je položené na tom, že máme sa radi, je to pre mňa dôležité, ale proste my sa snáď pozabijeme a tam hľadáme, že ako prečo vždy taký partner, s ktorým je toľko konfliktov, prečo je to vždy také toxické, hej, alebo také nezdravé. A líši sa to teda doma a na pracovisku? Môže byť. Niekto má to pracovisko. Doma sme viac asi ako na pracovisku. Hej, viete, sú ľudia, ktorí doma ten vzťah proste nevie vyriešiť a sú tam tie konflikty a príde do práce a tam si tých ľudí uprace. A vybavené, hej. Akože je to skôr málo pravdepodobné, väčšinou keď sú slabé hranice doma, tak tie slabé hranice bývajú v práci, dlhšie pracujú, viacej úloh dostávajú, čokoľvek, neviem, teraz ma nenapadne. Ale sú naozaj takí vyhranení ľudia, že zatiahne roletu o 5:00, končí, ale doma to proste nejde. Tam je ten emočný vzťah a proste tam sa tancuje, ten toxický tanec. Ak som v situácii, že napríklad identifikujem, že mám toxického nadriadeného, je to pre mňa horšie, ako keď mám toxického partnera? No ešte stále máte šancu odísť, viete, z tej práce, že proste dobre, ja neviem, pohľadám si novú prácu, ja pevne verím, že sú aj iné firmy, ktoré ocenia, čo robím, ale ako to robíte doma, keď s tým človekom máte byt, máte s ním deti, máte s ním záväzky, históriu, toto všetko, že myslím si, že
v tých osobných vzťahoch, tých partnerských, že je to oveľa náročnejšie práve cez tie spoločné väzby, ktoré sú veľmi hlboké. Čo radíte vy svojim klientom, keď takto, že si identifikujú, že dobre, žijem vo vzťahu, ktorý nie je OK, žijem s partnerom, ktorý je maximálne toxický. Dá sa toxicita liečiť, že ja budem tomu partnerovi postupne? Prvá vec, to sme si pomenovali, je asi tá moja sebahodnota, aby som si ju zistil, aby som ju začala na nej pracovať, umedovala si ju. Je to asi tréning a dlhodobý, to nie je, že teraz si s vami posedím pár hodín a kiežby. Ale čo radíte teda klientom, ktorí sú v takomto nejakom toxickom zväzku, zvlášť v tom osobnom živote, že preliečte toho svojho partnera? Je to vôbec možné? To by som si nikdy netrúfala ako ani radiť takýmto spôsobom, že viete, jedna z tých kľúčových vecí, že prichádza za mňa človek a hovorí o niekom. To znamená, ja dostávam absolútne skreslený obraz. A my reálne vôbec nevieme, čo sa s tým človekom deje. Vieme, dobre, keď tam fyzické násilie alebo niečo, tak asi tam bude nejaký problém alebo nejaká závislosť. Ale reálne môžeme pracovať iba s tým, že tu sedíme my dve a rozprávame sa o tom, čo prežívate vy, akým spôsobom fungujete. A častokrát sa deje to, že čím ako keby viac máte prepracované tie vlastné ako keby presvedčenia, ako fungujete, alebo možno, že pevnejšie hranice, tak tým, ako sa vymedzujete voči partnerovi, tak začne sa meniť aj tá dynamika toho vzťahu. Nehovorím, že vždy to tá druhá strana ocení, pretože na niečo sme roky zvyknutí, nechceme to meniť, ale s tými pevnejšími hranicami častokrát prichádza aj ako keby zmena toho vzťahu, zmena kvality toho vzťahu. Len to nevieme zaručiť. To znamená, pre niekoho bude zmena kvality tej vzťahu to, že wow, super, konečne sa môžeme pokojne porozprávať, môžeme si k tomu sadnúť, môžeme sa o tom baviť, ale pre niekoho to môže byť neznesiteľné, hej? Že proste jednoznačne, ak tam je, môže byť nejaká odchýlka toho charakteru, skutočne tam sa môže niečo diať, tak pre toho človeka môže byť oveľa jednoduchšie vás proste vymeniť a začať si niekde inde vzťah, kde mu to bude bežať v tej rovnakej dynamike, ako naozaj začať ťažko meniť tie zabehnuté koleje a tie zabehnuté vzorce. Takže znovu sa vraciam k tomu, nikdy by som si nedovolila povedať klientovi, že urobte niečo s partnerom. Ak sú ochotní ísť na nejakú párovú psychoterapiu, ak je ochotný partner ísť s psychoterapeutom sa nejakému inému, hej, aby mal ho svojho, fantastické. Vieme sa pohnúť ďalej, vieme sa o tom rozprávať možno, čo sme si kde spracovali, ale ak a priori nie, a to je to všetko tvoj problém, tak dobre, keď je to môj problém, tak si idem na tom pracovať ja a to máme vo svojich rukách. S tým pracovať my môžeme. Nestáva sa vám teda to, že jeden z partnerov vás vyhľadá a teraz príde domov a samozrejme zdieľa to, aj asi partner chce vedieť, kam chodí, že potom ten druhý partner je na vás ako keby že zlý, alebo povie, že čo to hovoríte klientom, že meníte ich, alebo nestalo sa vám to niekedy z praxe? Určite. My potrebujeme rozumieť aj tomu, že častokrát tá zmena nás vydesí, že niečo sa mení alebo nejak inak funguje a samozrejme možno by uprednostňovali, aby ostalo to status quo, ako to ľudia majú. Je to vždy na tom človeku, ako to doma odkomunikuje, že či to je skôr také, že ty poď, ideme sa o tom rozprávať, že to je zaujímavé. Povedali, nie, ja sa chcem meniť, ale mne tá koučka poradila. Preto hovorím, že ja nikomu neradím, ani nikomu nič nehovorím. Skúsme spolu rozmýšľať nad tým, čo by vám pomohlo, ako by ste mohli lepšie fungovať, alebo čo vás do tých situácií ťahá. Ale máte pravdu, že môže to byť veľmi náročné pre toho druhého a ak to chce mať silomocou v tom pôvodnom, tak veľakrát sa stane naozaj, že ten človek, čo aj prišiel, tak povie, že radšej tú spoluprácu nechá, že proste nechce zmeniť ten vzťah, radšej v ňom ostane, že proste ten vzťah je pre toho človeka dôležitejší ako nejaký ten osobný rast. A je to v poriadku, my to potrebujeme rešpektovať, každý to má inak. Ako neideme určite ľudí ani rozvádzať, ani radiť, aby odišli. To by som si v živote nedovolila, že to je naozaj už trošku silná káva. Ako, samozrejme je jedna vec, to vždy hovorím, pokiaľ to fyzické násilie, to vzdialenie je logické, racionálne a ochranné, ale práve na to býva najťažšie. Tu mi nahrávate na otázku, že ktoré vzťahy sú najzradnejšie. Či je tá toxickosť také, v ktorých je toxickosť javná, alebo v takých, ktoré je ukrytá za tzv. Dobré úmysly. Hej, že možno, ja neviem, aj ten partner je fyzicky násilný, alebo jednoducho nejaký mobbing, keď to tak môžem nazvať vo vzťahu, že ten skrytý teror. A pritom potom povie, ale vedia, ja ťa ľúbim, ja to robím len pre teba a vlastne svojím spôsobom ma manipuluje. Ale ja akože to nevidím
Alebo je to naopak vzťah pre mňa teda horší, kedy vidím, že ten partner jednoducho sa buď začal správať, alebo ja si zrazu všimnem, že toto už nie je v poriadku, hej, že nesprával sa tak bola, kedy možno sa správal, len ja som si to neuvedomila. Ja sa s tým stretávam u svojich známych po rokoch, hej, že ľudia povedia, a on taký nebol, hej, že po 20 rokoch manželstva zrazu manželky identifikujú manžela alebo manžel manželku, že čo sa s ňou stalo, veď ona taká nebola. Hej, že zrazu tam narážajú na nejaké zóny, ktoré predtým ako keby nevideli. Neviem, to mi povedzte vy. Ja si myslím, že málo venujeme pozornosť tým ako keby životným veľkým zmenám, ktoré prichádzajú. Hej. To znamená, je niečo úplne iné, keď ste mladí a zalúbení, je niečo úplne iné, keď ste bezdetný pár, je úplne niečo iné, keď sa vám narodí prvé dieťa, hej, kde sa s narodením dieťaťa otvárajú veľmi hlboké vzorce, možno ktoré spali roky, veď častokrát to muži hovoria, ona sa potom dieťati strašne zmenila, ona bola úplne iná. Takisto tam môže byť veľmi náročná situácia strata rodiča. Ak sme sa nejakým spôsobom možno, že od toho rodiča neodpojili, že sme boli nejak viac na ňom závislí, tak rovnako to môže otriasť tým našim vzťahom. A keď niekto povie, že 20 rokov to bolo dobré a zrazu je úplne iný, tak ako keby sme 20 rokov tam nesledovali ten vývoj, ako sa ten človek mení a čo sa tam všetko deje. A ja, čo aspoň vnímam, to je môj pohľad, je, že častokrát tie vzťahy bývajú viac ako blízke, bývajú funkčné. A rozdiel medzi funkčným a blízkym vzťahom je ten, že v tom funkčnom zvonku vyzerá všetko v poriadku. Staráte sa o detičky, proste pracujete, platíte hypotéku, všetko je OK, ale ako keby ste žili dva paralelné životy. Kdežto v tom blízkom vzťahu je to každý deň o tom, ako sa má tá druhá strana, ako sa máte vy, teda kde sa nejak obrusujete navzájom, kde sa ovplyvňujete navzájom, kde môžete možno ísť do väčšej hĺbky, kde vydržíte ten konflikt s tou partnerkou alebo s tým partnerom. A myslím si, že to je niečo mimoriadne vzácne. To nie je automatické, lebo ono to vyvolalo kopec bolesti. Poveda tomu partnerovi, vieš, strašne si ma zranil, keď si urobil toto. Alebo tá partnerka povie, že vieš, keď sa o mňa nestaráš, alebo si ma nevšimáš, tak ja som z toho strašne smutná. Ani nákup nespravíš nič. A proste nedostáva tam tú spätnú väzbu, že je dôležitá. Tak potom sa uzavrie do tých funkčných vzťahov a oni sú tie vzťahy, fungujú, ale nie sú blízke, nie sú plné tej zraniteľnosti. A tým pádom je hrozne ťažké ako keby všímať si tie zmeny, čo sa dejú. Hej, že proste mala som taký prípad, že proste fungovali manželia, všetko perfektne, 10 alebo 15 rokov boli spolu, už potom sa im narodilo babetko a to babetko spôsobilo to, že muž sa teda odsťahoval z izby, čo bolo normálne, lebo veľa plakalo, potreboval ísť do práce a tak ďalej, ale on sa už nikdy nevrátil. A tam nikde neprebehla tá debata alebo ten rozhovor, že prečo sa nevrátil. Hej, že už to babetko neplače. Čo sa to vlastne stalo? To odcudzenie bolo proste tak veľké, že ostal z toho funkčný vzťah. A to býva veľmi často, pretože to je obrovské zemetrasenie, keď to babo dojde a tí ľudia proste, a čo teraz? Čo s tou situáciou? Ináč to riešite 20-ke? Ináč to riešite 40-ke? Rozumiem. Ako môže fyzické zdravie vplývať na to toxickosť, na to fyzické zdravie? To bola jedna z vecí, ktorá bola pre mňa neuveriteľná, ako veľmi sme prepojení cez tú psychosomatiku a s tým našim prežívaním a to všetko, čo sa nám deje. A vy, keď ste v nejakom dlhodobom vzťahu, kde ste ubíjaná alebo manipulovaná alebo toto tlačená do veci, ktoré nechcete, tak pokiaľ to nekomunikujete alebo neriešite, tak to telo to vyrieši za vás. Hej. Myslím, že sme v dobe, kde sa nikdy nebralo viacej liekov proti úzkosti, proti migrénam, bolestiam, proti rôznemu takému ako keby vyhoreniu. To je proste vec, ktorá sa deje. A ja sa vždy vraciam k takej alfa omega knihe pre mňa, čo Gábor Mate, keď telo povie nie. A to sú základné veci. On hovorí, že tie potlačené emócie, oni sa nestratia. Oni nejakým spôsobom nami putujú a rozožierajú nás znútra. A to vždy hovorím, akože je to také desivé, ale myslím si, že aj tie onkologické ochorenia, ktoré sú, tak majú veľkú časť toho tých emócií, ktoré nemôžu byť vykomunikované, tých zranení, tých bolestí, toho všetkého. A myslím si, že na tom nie je nič ezoterické, že to je proste realita, ktorej nevenujeme pozornosť. A vždy, keď ma začne častejšie boleť hlava, bolí ma chrba, mám častejšie zranenia, alebo proste čokoľvek, čo sa možno vymýka mojemu nejakému priemernému fungovaniu, je nejaká informácia, dokonca aj keď často si, ja neviem, vytknem nohu, alebo si zlomím niečo podobné, tak tiež mi to niečo hovorí, že si ako keby ubližujem.
čo sa mi deje v tom živote, ako sa tam ja vlastne mám. A myslím si, že toto je veľká docudnuté do tej ako keby ezoterickej oblasti, čo je to škoda, pretože to súvisí s našim nevedomím a my môžeme nad tým uvažovať, že vlastne prečo si ja takto nechce ubližujem bez toho, aby som to vedela. To je inak zaujímavé, že všímať si sám seba a svoje zdravie, lebo mnohokrát to odignorujeme. Presne, viete, to je, keď to tak veľmi preženie, ak tí starí ľudia, že no ideme z toho prasknúť hlava, hej, alebo akože toľko som si na tie bedra naložila vymenené kalby, hej, keď to tak preženiem, že my sme to niekde v tej metaforickej reči mali roky rokuce, ale tak sme to brali, že to sú také akože povedačky, ale taká drobnosť, keď máte veľmi preťažené detičky, tie na tom možno, že v 1., 2., 3. ročníku, tak koľko vidíte ťažké, že také vyslovene pliecka ložené, že sú také akože preťažené, že vám je až srdce vám ide puknúť, že v tomto veku asi by sa nemalo tak veľmi trápiť, ale deje sa to, hej. A potom máte tie deti, ktoré sú proste vyrovnané a chodia, behajú, že vidíte, ak si proste sebavedomé a spokojné povedia, čo ich napadne a je to proste zase úplne iné prostredie, kde vyrastali a kde mohli fungovať. Takže áno, telo je naša obrovská mapa, ktorú keď sledujeme, tak nám povie strašne veľa. Len ju musíme vedieť sledovať. Hej, chce to cvik, jednoznačne. Vy ste spomenuli, že máte teda svoj osobný príbeh, aby sme teda posluchačom a divákom ho možno vedeli tak nejak v skratke priblížiť. Čo vás teda priviedlo k téme toxických vzťahov a čo sa udialo v živote vám, že dnes takto ako dobrý coach pomáhate iným ľuďom, aby sa im to nestávalo? Ja som tak rozmýšľala, že vždy, že pôjdem s tou svojou koškou na trh, že aké to teda bude, ale potom som si povedala, že ak to niekomu prinesie nejakú dobrú informáciu, nech mu to pomôže, tak potom to stalo za to, pretože ja som bola človek, ktorý čo sa chytil, tomu väčšinou fungovalo. Proste naozaj, čo sa dalo naučiť, to som sa naučila. Všetko teda išlo, ale jak to došlo do tých vzťahových vecí, no to bola Sodoma Gomora, tak ja som si permanentne vybrala proste vzťahy, ktoré boli nefunkčné, kde nebola možná blízkosť, kde boli nejaké patológie, neviem teda, akože ak som bola odborník, že som proste našla niekoho, kto mohol teda všetky tie manipulatívne techniky na mne trénovať. Takže dlho nebolo možné mať nejaký kvalitný dlhodobý vzťah, nebola možná blízkosť. A keď som mala nejakých takých tých 35 a mala som za sebou ten kľúčový vzťah, ja tak vždy hovorím, že my všetci máme jeden vzťah, ktorý vám ten človek príde a hodí srdce do mixera a pustí na 5. A vtedy som si povedala, že a dosť teda, toto sa musí dať nejako riešiť a začala som teda hľadať tie zdroje a informácie a prvé čo bolo, tak teda našla som informácie, narcizmus, psychopatia, tak som to začala hľadať a hovorím, to je určite zásadný problém, tak toto je, tí sú tí zlí, ja som tá dobrá a na mňa sa lepia. No a viete, študovala, potom som išla aj do psychoterapeutického výcviku, išla som do vlastnej psychoanalýzy, čo bolo teda veľmi zaujímavé a po nejakom čase musela. Tam sa veľa vecí otvorí. Presne a teda akože už to nejaký čas trvá a tam som ja zistila, že ono to vôbec nie je také jednoduché, že to nie je čierno-biele, že oni sú tí zlí, ja som tá dobrá, že to je vlastne úplne inak a že je to strašne komplikované a že súvisí to všetko vlastne s tým, ako vnímam seba. Ako možno mám nízku sebahodnotu alebo nejakým spôsobom nedôverujem tým svojim vedomostiem alebo ako fungujem a v podstate v tejto zmene, týmto ako keby procesom, kde som sa dostávala k tomu čoraz hlbšie a hlbšie, tak sa zkvalitnili, zmenili sa moje vzťahy, našla som si dlhodobého partnera, teda vydala som sa nejakým spôsobom, som začala fungovať v tom partnerskom vzťahu, v blízkom a zraniteľnom, takže stále hovorím, že je to veľmi ťažké a veľmi náročné. Ale povedala som si, že toto sú veci, o ktorých sa málo rozpráva a nie sú úplne zrozumiteľné a to, keď mi niekto povie, že on je narcis a vymeň ho, nie je pre mňa vôbec informácia, ktorá mne by pomohla vtedy, tak chcem rozprávať o tom, aké dôležité je poznať samého seba, venovať sa vlastne tým svojim procesom, aby som mohla skvalitniť ten svoj život. Takže toto je možno, že v krátkosti ten môj príbeh, ako to vnímam ja. A čo je pre mňa fantastické, je, že ten proces nikdy nekončí, že stále o sebe zistím viac a viac, ako to funguje. A stále chcem o tom rozprávať ešte viac, aby tí ľudia možno mali tú cestu o niečo jednoduchšiu, jak som mala vtedy ja. Málo sa hovorí o tých vzťahoch, to je pravda, že mnohí ľudia vstúpia, neviem, v 17-ke do vzťahu a nájdu sa presne v 37-čke, kedy si nerozumejú, kedy, ako hovoríte, vy to ste krásne povedali, že dávam niekto srdce do mixéra a zapne ho na 5, lebo myslím, že mnohí sa v tom našli. Prečo sa ľudia opakovane vracajú do týchto toxických vzťahov? Keď ste hovorili aj o sebe, že vy ste si zažili jeden vzťah a potom zase a už potom ste videli nejaký ten vzorec asi opakovania. Čo to je? Prečo si to robíme? No, k tomu mi veľmi pomohla jedna taká fantastická kniha od Alice Millerovej a bola s názvom Dráma nadaného dieťaťa. A ona to tam vysvetľovala tak veľmi zrozumiteľne, že
každý jeden z nás v živote zažije nejakú drámu v tom svojom raste, svojom detstve, v tej svojej rodine a tá dráma môže mať rôzne podoby. Môžete byť nevidená, môžete byť nejaká psychicky potláčaná, devalvovaná, môžete byť to sklené dieťa, neviem, či to poznáte, to je také napríklad, keď máte chorého súrodenca, tak tomu je venovaná všetko pozornosť a to druhé ako keby priehľadné sklenené dieťa. Môžete byť napríklad jedna z 5 detí, čo je, všetci hovoria, že to krásna veľká rodina, ale ja vždy hovorím, mama má 2 ruky. Takže keď 2 deti objímem, tak 3 budú smutné. Hej, akokoľvek ich ľúbi všetky, tak proste tá pozornosť nie je možné dať 5 deťom rovnako ako jednému dieťatku. Takže tá vaša dráma začne ako keby formovať vaše vzťahy do budúcnosti. A teraz, aby som bola fér, toto nie je o obviňovaní rodiny ani nejakým spôsobom, že povieme teraz zlá mama, zlý otec, alebo že neurobili, čo mali, alebo podobne. Všetci robíme iba to, čo sme zažili a čo sme boli schopní ako keby pochopiť. Ale to neznamená, že mne sa nemôže otvoriť nejaký vzorec, že nikto ma nemá rád. A teraz vždy sa nájdem partnerov, ktorí mi to vlastne nikdy nepovedia. Alebo sa cítim nevidená, ako to sklené dieťa, tak vždy si nájdem niekoho, ako keby túžim, ktorý ma vôbec nevidí. A podobne, hej? Takže my potrebujeme ako keby porozumieť tej vlastnej dráme, ktorá sa mne udiala, keď sa formoval môj ako keby pohľad na seba. A táto dráma sa opakuje dovtedy, kým ja ten vzorec ako keby neprepracujem a nejakým spôsobom nepochopím, že takto vlastne ja mám a ja sa cítim nevidená a ja potrebujem pracovať na tom, aby som sa cítila dostatočná, dobrá a videná, aby som si potom mohla nájsť partnera, ktorý ma bude vidieť takú, aká som. Ale nepôjde to skôr, kým nebudem vidieť ja sama seba. A ja viem, že toto je strašne abstraktné, na to, aby som to nejak popísala, ale celá vlastne tá práca na sebe, alebo celé takéto vnútorné prežívanie je hrozne abstraktné. Myslím, že preto je to tak náročné pre ľudí uchopiť, že tak ako teda na sebe pracovať. No tak poďme to skúsiť, uvidíme, ja neviem ako. Hej, my môžeme len spolu objavovať, čo sa vám stalo, čomu veríte, ako to máte, ako ste to nastavili, aké tie teda vzťahy sa vám opakujú a podobne. A je to veľmi dlhý proces, ale je to, pre mňa je to detektívka. To je akože vzrušov a vždy je to veľmi zaujímavé, pretože otvorí vám to obzory, ktoré si nemáte ako ináč otvoriť iba tým, že budete nad sebou veľa premýšľať. Rozumiem. Vy máte pre klientov možno nejaký taký, ja to nazvem, že taký zoznam otázok, ktoré si musím položiť, aby som teda zistila, že ako to teda mám, že som v nejakom vzťahu, je toxický. A vy sa ma opýtate, a ako viete, že ten vzťah je toxický? Hej? A tam ide ten súbor nejakých otázok. Hej? Máte také niečo, alebo je to naozaj že individuálne u každého klienta? Lebo presne vy ste to pomenovali, že čím si prešiel, čo zažil, ako seba vníma, ako na sebe možno pracuje a možno nepracuje, ako o sebe uvažuje, hej, alebo čo ho zranilo v poslednej dobe. Alebo neexistuje taký nejaký univerzálny manuál, že checkpoint, no mám to fajn a nepotrebujem vás. Alebo toto mi vyšlo, že nie a poďme sa baviť. Viete čo? Väčšinou to urýchlim. Keď už začnete googliť, čo je s mojím vzťahom, alebo že teda čo je manipulácie. A googlia si to ľudia? To by ste pozreli. Pýtajú sa chat GPT, to inak je zábavné. To myslím si, že chat bude teraz akože vládnuť svetom, ale... Chat si ale vymýšľa, to dúfam, že naši drahí posluchači vedia, lebo chat je síce zlatý, ale má tendenciu veľmi si vymýšľať a byť taký, že milostivý niekedy. Tak je to... Jak dostanete spätnú väzbu, keď vás stále chváli, že to je dosť náročné s tým chatom, ale... Dobrý chat. Keď už naozaj začnete hľadať, že nie som náhodou manipulovaná, čo je to manipulácia, poviem vám to niekde, že a nezdá sa ti, že ten tvoj partner nejak tak manipuluje s tebou alebo niečo. Viete, že keď už to začne, už ten väčšinou taký nejaký ten chvostík v hlave, taký ten otáznik a niečo také, tak no minimálne viete, že niečo sa deje, čo vám nevyhovuje, pretože ak som v tom vyhovujúcom partnerstve, alebo funguje, tak prídem, počúvajte ma, žereš. Proste to, čo mi tu rozprávaš, ťahaj s tými smeťami ty, vynášam to týždeň ja. Tak sa niekto sa pohádate, potom sa udobríte, vysvetlíte si, on bol unavený, vy ste boli unavení. To je jedno. Ale ako keby kontinuálne viete tie rany hojiť, viete si nejaké veci možno nastavovať. A mne sa tak páčilo, že Ester, preto to tuším hovorila, že nejak 68%, tak sa nemýlim, tých vecí nie je riešiteľných v tom vzťahu. Hej, takže pripravte sa na to, že 7 z 10 akože to je pozitívne, 68, nebudú podľa vás, takže akože je tam veľký priestor na to ustupovanie, ale naozaj tie dôležité veci, aby boli možné odkomunikovať, aby ste proste vedeli sa nejak tam nastaviť. Ale keď vlastne všetko je zlé, nič sa nedá, všetko je tvoja vina a ty si otrasná a vlastne nebyť teba, život by bol lepší a podobne, keď je to... Zničil si mi život. No toto je klasická veta, ktorá človeku ujde, keď je naštvaný. Myslím si, že vtedy, keď je to naozaj strašne veľa a začnete cítiť, že na sebe, že ako keby tak fyzicky ako keby začnete sa cítiť zle,
Hej, prichádzajú nejaké migrény, nejaké bolesti, ja neviem, častejšie ma vsaká chrbát, to bolo také, že pravidelné napríklad, keď nemôžem prejavovať hnev, čo býva častokrát u ľudí, ktorí majú slabé hranice, tak veľakrát to ide cez pokožku, hej, že nejaké také, ja neviem, akné, alebo nejaká taká vyslovene takáto tenzia. Takže je tam veľa takých drobností, ale dnes už to až tak veľmi neprezentujem, ešte to nájdete určite na mojej stránke nejakých 10 otázok, že by tam možno na tom vzťahu mohlo byť niečo pofiderné, že radšej sa poradte s niekým. Ale už keď mám tieto otázky a nie je možné ich komunikovať v tom partnerstve žiadnym spôsobom, že vás ten druhý utne, alebo tá druhá, že a dosť, a toto je tvoja vina, hotovo, tak idem do tej psychoterapie alebo idem do tej práce na sebou, ako to mi vždy len ako keby osvetlí niečo, alebo niečo mi prinesie, alebo zistím, že prečo sa stále cítim tá opäť všetkomu na vine, prečo všetkomu verím, hej. Takže ja viem, keď vás nejaký partner pohádke naozaj, že pošla nejaké chody psychiatrovi a s tebou niečo není v poriadku, vždy len čak ho posluchnite, choďte, akože postarajte sa o seba, psychoterapia vás rozvie a buď teda to zmení k dobrému ten váš vzťah. dobre radí. Alebo sa posuniete. Dobre vám radí, prečo? Lebo ja keď si tie veci prepracujem, to je obrovské moje vnútorné bohatstvo. Len to znie ako provokácia. Keď vám niekto povie, daj sa liečiť, to je, že normálne, že vzduch do ohňa, ktorý začne horieť ešte viac. O to ustúpiť. No hej, že v podstate pokiaľ sa to v tomto nič na vás nenalepí, že ten človek povie, že daj sa liečiť, vy tak pozrite, no jasné, veď chodím na terapie, na supervízie, mákam na to neviem koľko 1000 hodín a podobne. Tak tým pádom si poviem, že dobre, však nebudeme to tu rozmazávať, že kto kam má ísť, ale ak to povie niekto na vás a vy nejakým vnútorným spôsobom pochybujete sa, čo keď niečo so mnou není, tak začnete bojovať, väčšinou tam to zobudí ten oheň toho, čo si to dovoluješ a čo sa tam deje. Takže zase skončíme u seba. Dobre, že čo ma na tom zdvíha, čo ma na tom tak naštvalo, keď takéto niečo povedalo. Hej. Takže zase sa vraciame okulkou k sebe, že ako fungujeme a že čo je vlastne ten náš trigger, čo nás tak hrozne na tom naštvalo. A to si zase vieme v tej psychoterapii ako keby ošetriť alebo v tej práci na sebe, že dobre, tak poďme nad tým rozmýšľať, že prečo tento typ poznámok je pre mňa taký nepríjemný, taký bolestivý, hej, kde som sa tak cítila, alebo čo mi to pripomína, hej. Ale nepomôže mi, keď jemu poviem, že teda už mi to nikdy nehovor. Mi to môže povedať šéf, alebo suseda, alebo niekto iný, hej. Ja potrebujem ten korien ako keby nájsť do seba. Že čo je to tam, čo ma tak bolí. Čo nás drží vo vzťahoch, aby sme ich opustili? Vieme o nich, že sú nezdravé, alebo že žijeme v nejakom nezdravom vzťahu, identifikovali sme sa a čo sú také naše presvedčenia, alebo čo si možno vaši klienti, čo vidíte, že hovoria, že takú tú ospravedlnenku, že ale veď včera bol zlatý, veď donesol mi kvety, ale ja neviem, hej, zbil ma, to teraz veľmi preháňam, hej, 3 dní predtým a však sa ospravedlnil. No, dovolím si povedať, že to sú tie nevedomé vzorce, tie nevedomé presvedčenia, ktoré vlastne celkovo organizujú ten náš život. A mali sme jednu fantastickú prednášku, doteraz s nej čerpám od Slavoja Titla, čo je český veľmi známy psychoanalytik párový. A on nám rozprával príbeh o niekom, kto v nejakom partnerskom vzťahu, kde tiež to bolo také deštrukčné, navzájom si vlastne ubližovali, ale a myslím, že tá žena to tam mala tak nastavené, že ona nemôže z toho partnerstva odísť, ona musí ostať, lebo nikto z ich rodiny sa nerozviedol, myslím si, alebo niečo také. Rozumiem. To ten znamená, že spoločnosti. Presne, tak ona radšej ako keby na nevedomej úrovni ochorela, takže naozaj na smrteľne vážnu chorobu. A toto je zase tiež taká abstrakcia toho, že ak ja mám vnútorné presvedčenie, že proste rozvod je to najhoršie na svete, tak ja spravím všetko na svete, aby som sa nerozviedla. Keď to veľmi teraz preženiem, že tak radšej ostanem v kome. Alebo proste nejakým spôsobom, len aby som sa ochránila od tej obrovskej bolesti toho, že ja práve toto svoje presvedčenie nejakým spôsobom prekročím. A tie presvedčenia môžu byť rôzne. Keď ma niekto opustí, už nikdy si nikoho nenájdem, hej. Žena, ktorá nemá muža, nemá hodnotu. Muž, ktorý nemá mladú milenku, nie je frajer. Ja neviem, proste kto sa venuje deťom, kto sa nevenuje deťom, kto je single, je taký, onaký. Teraz, ja neviem, takí ľudia nosia dlhé vlasy, hej, tak to sú vyvrheli spoločnosti, hej. Tam si dosaďte hocičo, čo proste sa možno v našich rodinách, v našom okolí nejakým spôsobom tradobalo, lebo sa to ako keby zahryzlo do nás veľmi hlboko, ale na nevedomej úrovni. Dokonca my môžeme povedať navonok, a čo však sa rozvediem, keby niečo,
Ale keby malo k tomu prísť, tak mňa to absolútne ako keby začne vnútorne tak pôjde, že urob všetko preto, aby si sa nerozviedla. Pretože koniec sveta príde. Ale ja neviem, čo je koniec sveta. Ja tomu nerozumiem v tej vedomej úrovni, alebo v tej nevedomej skôr tak. Ale proste vnútorné procesy povedia, nie, radšej sa nechá otlkať, radšej neviem čo. A to je presne to, že keď vy sa pozeráte na to z vonkajšej úrovne, tak čo urobíte? Vy zachránite tú ženu od toho muža, čo bije, dáte nové ubytovanie, pomôžete a tak ďalej. Buď sa k nemu vráti vo veľmi krátkom čase, pretože funguje to ďalej, alebo teda si za rohom nájde niekoho nového, kto bude taký istý. Kvôli čomu? Tam sa nezmenili tie nevedomé presvedčenia. Ona neporozumela tá žena tej svojej dráme, aká tam je. Takže vlastne nemôže prísť nič iné, len to isté, čo vždy poznala. A my sa potom hneváme, veď dostala príležitosť a prečo tam ostáva a prečo sa necháva byť. Toto môžeme hovoriť iba vtedy, keď nerozumieme tým nevedomým procesom. Ona nemôže inak. To je jej dráma, to je jej príbeh. A toto chce strašne veľa porozumenia a strašne veľa času na to, aby sa to mohlo prepracovať. Čo môžem urobiť ako človek, ktorý treba vidí, že sa deje takéto niečo, že vzťah niekoho mne už nepríde OK, je toxický. Môžem vôbec urobiť niečo, alebo sa to on naopak obráti proti mne, lebo veď ty závidíš, lebo ako to máš ty a hneď ideme, útočíme, hej, na toho človeka, že ja poviem kamoške, že pozri, mne už naozaj sa nepáči, aká si ty, hej, v tom vzťahu, že myslím si, že mala by si to riešiť, alebo presne vyhľadaj buď odbornú pomoc, alebo sa, ja neviem, pobavte o tom s partnerom, ak teda si myslí, že to padne niekam, alebo naopak by ste radili, že možno ostať, alebo uistiť toho človeka, že byť tam pre toho človeka, len mu proste povedať, že ja som tu, ak budeš potrebovať, hej, a možno mu to pripomínať, alebo ako si počínať v situácii, kedy vidím, že ľudia, ktorých ja mám úprimne rada, žijú vo vzťahoch, ktoré ja im neprajem, naozaj. Za tie roky, čo mám skúsenosti, tak tie nevyžiadané rady, alebo takéto nejaké proste veľké snahy niekoho zachrániť, tak mňa osobne nič nepriniesli. A myslím, že častokrát je to proste situácia, kde poviete, pozri, ak sa chceš o tom porozprávať, tak príď, môžeme sa o tom baviť, ja ti neviem pomôcť, viem ti odporúčiť, akože toto je práca pre odborníka, bolo by fajn, keby si na sebe niečo prepracovala, našla, pozrela, ale je to na tebe. Hej, a proste ako keby nebrať tú vlastnú vôľu z rúk toho druhého, keď na to nie je pripravený. Keď na to nie je pripravený, tak presne ide do útoku, pretože ste mu siahli na niečo, čo je pre toho človeka veľmi dôležité. A to je niečo, čo myslím si, že naozaj človeka si musí u seba nejaký čas trénovať. Že takisto ja som mala tendencie na začiatku všetkým rozprávať, všetko teda proste vysvetľovať a mať naštudované, jak to má byť alebo nemá byť v tých vzťahoch a potom vlastne prišiel môj vzťah a zistila som, že no tak toto asi nefunguje, že vlastne každý sme úplne iný, pre každého funguje niečo absolútne odlišné a nedá sa hľadať nejaká cesta, že takto to má byť alebo nie. Tam naozaj to prijatie, že pozri, budete blbo alebo povadíte sa, chceš sa o tom rozprávať, príď, ja sa ťa pýtať nebudem, ak potrebuješ pomoc, povedz a budeme sa spolu nad tým zamýšľať, čo sa dá. To je asi jediná cesta, ako to vnímam ja, ale veľmi ťažko sa na to pozerá. Veľmi ťažko. Ako súvisí sebaláska so schopnosťou opustiť toxické prostredie? Úplne? Kľúčovo? Tak vám poviem. Keď ja sa mám rada, tak do takého vzťahu ani nejdem. Pretože si poviem, že prečo by som si to mala nechať robiť. Na druhú stranu, ak som v takom prostredí vyrastala, tak nech to mám akokoľvek prepracované, akokoľvek si rozumiem, vždy nejaký ten spôsob správania, ktorý som v tej mojej jadrovej rodine zažívala, tak budem potrebovať cítiť aj u toho partnera. To znamená, vymyslím si, mala som nejakého direktívneho otca, ktorý ako neuznával ženy, no tak by ma tendenciu hľadať mužov, ktorí neuznávajú ženy a bude mi veľmi dlho trvať, kým si teda nájdem toľko sebalásky v sebe a prepracujem, aby som si našla muža, ktorý síce ženy uznáva, ale bude mať niečo z toho tatka, hej. Bude tam mať nejaké tie možno, že direktívne sklony alebo nejakým spôsobom možno fyzicky sa bude na neho podobať, hej, lebo to sú nejaké zase vzorce príťažlivosti a to je tá paprika v tom vzťahu, takéto trošku také, že by to bola tá chémia, iskra, neviem čo všetko, ale zase nemusí to byť taká iskra, že zhorím, hej. A toto je to ťažké, že ako keby má tam tej papriky len trošku, aby mi to nespálilo žalúdok, ale aby tam stále tá dynamika toho vzťahu bola. Takže vždy tam niečo z tej pôvodnej rodiny nájdeme. Nemusí byť toho ako keby vedomý. To je to schované v nás tie vzorce, ktoré si nesieme, o ktorých ste hovorili. Keď sa teraz presunieme z domáceho prostredia na to pracovisko,
Vedeli by sme popísať, ako vyzerá taká nejaká toxická dynamika na pracovisku? No myslím, že posting, mobbing, neviem, ešte nejaký tam bol, neviem, ktorý je ten tretí, ale je to jednoznačne, kde máte teda nejakého tráviča studne, alebo ako sa to hovorí, že človeka proste, máte funkčný kolektív, zrazu tam príde niekto a sa doma komora, hej, akože proste všetko sa začne nejakým spôsobom rozpadávať, že áno, sú typy ľudí, ktorí častokrát napríklad v tých vedúcich pozíciách idú veľmi cez tú moc, cez tú kontrolu a snažia sa ako keby všetkých nejak dostať pod seba a nejak s nimi fungovať. Ak je to také veľmi patologické, má k tomu krásnu knihu, myslím, že Robert Hare a Babiak Hadi v oblekoch a on tam vyslovene na príbehu vysvetľuje, ako ten človek sa dostal tými chodničkami, ako keby omotal okolo prsta hlavného šéfa a vlastne tam tyranizoval celú prácu, kradol projekty šikovnejším kolegom a podobne. Takže ak sa vám do firmy dostane takýto človek, tak je to akože dosť veľký problém. Pretože častokrát je to, má takých veľa tvári, aj, že sa nejakým spôsobom inak prezentuje pred vami, inak pred kolegami a ťaha tam tie nitky, to sú tie stratené papiere a podobne, hej, že začne tam taká nejaká šikana a myslím si, že pre každú firmu je dôležité tomuto venovať pozornosť, lebo vám to naozaj rozbije hrozne veľa. Aj či už je tá fluktuácia, že vám dobrý zamestnanec povie, že nie, že tak toto, akože prepáčte, odkedy ten človek došiel, že odmietam. A ja som sa rozprávala s jedným veľmi skúseným mediátorom a on hovorí, že to sú naozaj veci, kde vy potrebujete niekoho zvonku, kde vám zvonku príde skúsený človek, ktorý pozná tieto všelijaké a ktorý nezávisle ako keby vypočuje všetky tie strany a snaží sa tam teda zistiť, že čo sa tam deje, pretože vy tam môžete mať skutočne človeka, ktorý ideš niekde porucha osobnosti, lebo povedzme si pravdu, tie vysoké pozície akože sú pre nich príťažlivé, ale takisto tam môžete mať človeka, ktorý je citlivý na všetko, hej. Krivo na mňa niekto pozrel a tu je každý ku mne nespravodlivý, takže myslím si, že je to aj pre zamestnávateľa strašne ťažké tam to nejak prečítať, že čo sa tam skutočne deje. Hlavne mnohokrát aj ľudské vzťahy. Ja sa v praxi stretávam aj s tým, že aj tí toxickí ľudia bývajú na tých pozíciách, že dlho. Naozaj, že toto je už, že až nazvem to neodstrániteľný človek, že ja neviem, traja podriadení povedia nezávisle od seba, aj tí, čo odišli, aj tí, čo zostali, že toto nie je v poriadku, čo ten človek robí, aké má techniky a praktiky a napriek tomuto vedenie možno toho človeka nechce, má tam osobné vzťahy k nemu, historické nejaké priateľstva, takže toto sú tiež také neúplne šťastné situácie. Ja by som sa vás ešte ale opýtala, lebo nemôžeme teda povedať o každom vzťahu na pracovisku, že je automaticky, že toxický, lebo rada by som teda rozlíšila alebo pomenovala, že čo je náročná spolupráca a čo už je také psychické zneužívanie. Hej? Lebo môže byť, že robím s niekým na nejakom projekte, je to môj kolega, je to náročné, lebo možno máme iné pohľady, tak či tak musíme spolu dokončiť nejaké dielo. A versus niekto, kto ma nejak psychicky tak až zneužíva, tak manipuluje, ako ste povedali, že schované papiere, neviem čo, že keby sme toto vedeli tak nejak popísať, že aby sme aj ľuďom vysvetlili, že nech teda nehádžeme všetko do vreca, že toto je toxické vybavené, hej, že naozaj občas sú ľudia, kedy ide o tú náročnú spoluprácu, hej, nie je to vždy, že ťa zneužívam, ale pozor, je tam potom aj to psychické zneužívanie, kedy už je na nás orané, ako ja hovorím. Úprimne vám poviem, že takto, že vo všeobecnosti to nejak presne zadefinovať alebo rozdeliť si asi úplne netrúfam. Ale asi by som sa vrátila k sebe, že ako sa mi to vlastne odráža do tých mojich pracovných vzťahov. Viete, že keď idete vždy do nejakého nového projektu s niekým a vždy máte problém, že ten druhý je puntičkár a vždy ten druhý chodí neskoro a ten druhý vás nepočúva, no proste stále, keď je tam problém s tým druhým, tak už by som sa mohla zamyslieť, že to je dosť zvláštne, nie? Že proste stále tu stretávam týchto toxických alebo takých. Alebo je to niečo, že proste fungujem, mám roky, som v nejakom zamestnaní, ale dali ma na projekt s niekým, kto je proste absolútny mikromanažer, že všetko musí po mne kontrolovať a tak ďalej. No tak, alebo nespoľahlivý človek. Nespoľahlivý, pekne nech mu to odrobím, hej, však vám to nedá, dokončite. Tak asi toto je pre mňa nejaké také kľúčové, že či to je nejaká situácia, ktorá sa mi deje pravidelne, že niečo, niekto ma rozčuluje, vytača, hej, že sa vôbec nadýchne, alebo je to teda nejaký taký výnimočný stav, kde proste viem, že napríklad skončí, alebo požiadam o nejaké presunutie na iné oddelenie a viem, že tam bude kľud a niečo podobné. Takže možno, že takto by som to opísala, že začneme patrať v sebe, pretože vždy, keď ma na druhom niečo vytáča, aj keď to môže byť takéto psychické zneužívanie, že treba nerobíte veci, tak môžete vystúpiť voči tomu, že toto si nespravil dovtedy, tu sú nejaké termíny, ja vždy hovorím,
To bola svätá vec, čo ma naučila kolegyňa v mojej prvej práci. Veroňa, čo nie je poslané mailom, neexistuje a není pravda. Takže odtedy som sa vlastne kryla vždy, keď niečo prišlo, tu bol poslaný mail, vtedy a vtedy za toľko a uchránilo mi to teda hrozne veľa vecí. Ale je to náročné a tam si to treba nejakým spôsobom v sebe spevniť tie hranice. Že proste neurobím to za teba. Toto je takto a takto, keď budeme sedieť pred šefom a hovoriť o tom projekte, tu mám 5 mailov za sebou, že si nedržal termín a proste takto to je. Takže vidím to skôr na dlhšie a keď som si není istá, či to je teda moje, alebo teda kolegové, šefové, neviem koho, tak zase mám možnosť ísť do tej práce na sebe a možno, že rozbaliť si, že čo ma tam vytača, čo ma tam hneva, prečo sa mi to opakuje, alebo teda možno, že čo je s tými mojimi hranicami, že som takto, že sa nechám takto používať niekým, alebo teda, že či naozaj mám nejakú mozgovú hmlu, alebo čo, že všetko zabudom, že som fakt tie papiere tam nedala. Ťažko povedať, ale zase môžem ako keby začať iba u seba. Rozumiem. Dôležité je asi jednak uvedomiť si to, druhák adresovať to možno tomu kolegovi, ak teda už vidíme nejakú tenziu, nejaké napätie medzi nami. Tak aj to chce skill, hej, určite taká tá zručnosť, že ako to adresovať, že počúvaj, ešte raz si ma tak nasral, ale tak. A ten kolega sa teraz urazí, lebo nie je naučený na takýto možno priamy jazyk. Možno mu nikto nikdy nič zle nepovedal, lebo pochádza z nejakého diplomatickejšieho prostredia, kde sa obchádzali veci a nepomenovali sa, čo zase spôsobovalo nejaké iné napätia. Ja budem tá, ktorá mu to takto ako keby naloží, tak zrazu už mám nejaký podnet na HR, že som tu niekoho, alebo ma polka firmy ohovára, že teraz čo ja som si dovolila. Ono je to strašne vtipné, lebo ja som si tiež myslela, teda, jak som nadvedcov, jak tie veci mám spracované a keď už teda v tom mojom partnerskom vzťahu prišla nejaká situácia už asi 5-krát, že upokoj sa, nenaštvi sa, v dobrom ti to hovorím, akože to naozaj, no tak hovorím, že asi naozaj trošku prudko reagujem, hej. Ale je to dobré zrkadlo. Opäť, presne, že jedine cez tie vzťahy mi dostávame nejakú informáciu späť a keď už som videla teda ten veľmi opatrný prístup, ty kokšo, že asi ja mám nejaký taký jadrový výbuch sem tam, hej, však všetci sme ľudia. Ale je to také vtipné, že keď už ten kolega ide veľmi opatrný, vieš, chcem ti len povedať niečo, neviem, takže že možno aj u mňa je nejaký spúšťač alebo niečo, takže pozerajme sa okolo, počúvajme tých ľudí a skúsme si tak spätne analyzovať, že čo sa tu vlastne deje. Lebo je tam aj to, že my dokážeme ako keby na seba nasať tú emóciu toho druhého, ako keby prijať. Druhý má nejaký obraz, a to je tá projekcia, to znamená, že ako keby na biele plátno niečo nasvietime, hej, že veci sú také, onaké. Napríklad, že mám toho kolegu, ktorý nič nerobí a poviem mu, že teda, že je lenivec, ale možno, že ten kolega robí niečo také, ale ja som lenivá, mne sa do toho nechce, tak to preprojektujem na neho a pritom on robí normálne, ale ja si nerobím svoje veci. To znamená, že kľudne sa môže udiať, že aby som ja nemusela si priznať, že som lenivá, alebo že teda nemám pod kontrolou tie moje veci, tak môžem byť až tak ohrozená vnútorne týmto pohľadom na seba, že to vytlačím na všetké. A ten je lenivý, aj šéf je lenivý, všetci sú leniví, akože to je hrozná firma toto. Ale v podstate o mne koluje vo firme, že prosím ťa, tej broni nič nedávaj, lebo tá nič nespraví, hej. A to je teda akože toto, keď si človek má v tej terapii alebo v tej práci na sebe ako keby pripustiť, tak to je, myslím, že to je veľmi náročné. Takže preto hovorím, že dať nejakú konkrétnu radu, to si fakt netrúfam, ale hovorím len o týchto všetkých možnostiach, čo všetko sa tam môže diať, projekcia, nejaké sklony narcistné, machiavelistické, kadejaké manipulácie, môžu tam byť vzorce, ktoré si rozohrávame, dynamiky, ktoré mám z rodiny, takže je tam toho tak strašne veľa, že povedať, že no dobre, mňa teraz štve šéf, tak čo je on zač? No, čo som ja Copperfield, hej, ja fakt do tej kryštálovej gule nevidím. Poďme sa pozrieť, čo vás štve na tom šéfovi, hej, že čo sa tam vlastne vám udialo, že už je to tretí šéf, ktorý vám teda takto ubližuje. S tým už aspoň trošku vieme niečo robiť, ale s tým, že akože povedzte mi, čo on je, jakú on má poruchu a podobne, že toto nie, toto nekúpim. Na pracovisku sa stretávame ale napríklad s technikami, ako je mikromanažment alebo vlastnosťami, manipulácia, to sme si pomenovali, alebo ponižovanie. Ako sa voči tomu brániť? A dá sa to vôbec? Mikromanažment je vec, ktorá sprevádza mnohé osobnosti. My teraz budeme, dúfam, že nás teraz nebude nikto nikde citovať, známa kauza z Petržalky, kedy starosta Petržalky mikromanažoval, on sa k tomu aj priznal verejne, že mikromanažoval všetko, až mu teda ušla taká nejaká vec, ako je výplaty, hej, v hodnote niekoľkých miliónov eur. Tak to mňa tak akože trošku až posadilo, že
keď ste mikromanažer, že ako vám toto môže ujsť, ale ak ste človek, ktorý robí pod takýmto mikromanažerom, viete sa voči tomu brániť? Lebo ako vôbec na tú tému mikromanažmentu? No je to strašne obšírna téma, ale v súvislosti s tou toxicitou, že už vám ten mikromanažment vyslovene, že chlpy sa vám ježia z toho, keď niekto vás takto ako keby, že chce všetko vidieť a všetko vám presne predpíše, ako keby vy ste ani nemali nejakú vlastný priestor na tú svoju zručnosť, ktorú tej firme dodávate. No priznám sa, že osobne ani neviem, či som to vôbec niekedy riešila, takže netrúfam si to nejak úplne do hĺbky nejak pomenovať alebo preskúmať, ale akože z osobného hľadiska by som tam vydržala tak týždeň a možno aj to som prehnala. Aj že proste akože balím sa, že toto vzdávam a verím, že aj keď firma dostane viackrát takúto spätnú väzbu, že je príliš kontrolovaný ten človek týmto človekom, tak si asi premyslí, že či ho v tejto pozícii vlastne nechá, lebo to je presne to, že ten človek zabíja čas so strašne nepodstatnými vecami a utekajú teda tie dôležité, ale myslím si, že to je skôr otázka asi na nejaké také manažerské zručnosti a taký ten leadership, že tam by vám možno odpovedali o niečo lepšie, ale pokiaľ je to mikromanagement takého typu, že no, tak tu máš krivú pohárik a tu máš otlačku a neviem čo nepodstatné veci, tak to už je taká devalvácia, to už vyslovene, že ten človek hľadá proste, jak vás zotreť, jak vám ubližiť, tak ako... Najlepšia ochrana je vedomie seba samého. To znamená, ja viem, že tú prácu robím dobre, ja viem, že 10 rokov nič iné neštudujem, takže keď niekto mi povie, že takto to nie je alebo niečo, ja som tak pevne opretá o tie svoje vedomosti a svoje schopnosti, že poviem v poriadku, je to váš názor, potka. A idem si svoje. Ale to chce naozaj veľmi silné a pevné vnútro a to nie je jednoduché získať, to si naozaj dlhodobo prepracovávate. A preto aj vidíte, že koľkokrát v tých debatách alebo ľudia, či to už jedno, či v tých komentároch alebo v čomkoľvek, ja mám pocit, že väčšinou tie konflikty sú tam presne, že ani jedna strana nie je ako keby úplne pevná v tých svojich veciach a potrebuje to tam za každú cenu nejak vydebatovať a vykonzultovať a si pýtate, že dobre, tak sa bavte, ja to mám proste takto. A takto to cítim, takto to potrebujem. Takže taká pevnosť vnútorná a k tomu takisto pomáha to porozumenie sebe, tá sebaistota, sebahodnota, takto to mám. A toto je pre mňa dôležité a ja napríklad nepôjdem už robiť pod nejakého mikromanažera. Lebo ja už asi pod nikoho nepôjdem robiť, lebo po nejakej tej dlhodobej skúsenosti, pretože nielen partneri boli takí, ale častokrát aj vedenie, hej, tak človek si to užíval, tak už naozaj nemám odvahu ako ísť do nejakej práce. Ale je niekto napríklad, kde vyrastá v rodine, kde bol mikromanagement a kde mu vyhovuje, keď ten šéf príde a povie, niekomu to vyhovuje, áno. Tak také, keď sa dvaja spoja, asi obidve strany sú spokojné. Ale to je zase o tých ľuďoch, ako to majú, ako to znášajú, hej. Pre mňa to není vzduch, ktorý sa dá dýchať, pre niekoho druhého to môže byť veľmi upokojujúce, lebo vždy niekto príde a povie, toto rob a toto je správne. Check down. Jasné, že nechce vniesť bremeno tej zodpovednosti. S tým som sa aj ja stretla, že nie každý vyhovuje mu práca, kde musí byť za niečo on zodpovedný, on presne. Ale dobre, ten mikromanažment je možno trošku iná téma. Ak som človek, ktorý musí nejako existovať v nejakom toxickom tíme v rámci pracovného prostredia. Ako to na mňa vplýva? Zmení ma to nejako? Stanem sa ja toxickou, keď akože som medzi takýmto kolektívom a nechcem možno odísť, lebo mám na to svoje dôvody rôzne. Ako toto na mňa ako keby potom má to na mňa nejaké stopy, zanechá to na mne niečo? Myslím, že asi to súvisí od nejakej takej zrelosti osobnosti, že skutočne prídete do nejakého bodu, keď sa máte tak radi, že ani tie peniaze, ani ten super home office, alebo neviem čo, k tomu tam je ten benefit, kvôli čomu ostávate, tak už vám nebude stačiť. Že kým ste ako keby v tom stave, že dobre, však ja ich nebudem počúvať, alebo ja tu fungujem sama, alebo je to také nepríjemné, lebo ten kolektív zacíti, že nehráte tú ich hru, tak automaticky vás začne vytlačať, všetci vás ohovárajú, všetci stichnú, keď idete na chodbe alebo niečo podobné. Myslím si, že toto registrujeme až do úrovni nejakej fyzickej bolesti, to vylúčenie. To je tak nepríjemné pre nás. Človek je tvor spoločenský. O čom sa bavíme, chce byť súčasťou skupiny, áno. Ja keby nás do nejakej dobe ľadové vyšmarili z nejakej jaskyne, tak sme skončili, hej. Takže tá komunita alebo tá spoločnosť je pre nás extrémne dôležitá. Takže ja si myslím, že čím viac ako keby dobre so sebou narábam, čím viacej ako keby chcem kvalitnejšie žiť, tak proste tým menej bude pre mňa akceptovateľné v takomto prostredí zostať. Ale to je tiež nejaký rast. To je nejaká cesta, to bolo tiež pre mňa hrozne ťažké pochopiť, že k tomuto nemôžete prísť za rok, 2, to je proste nejaká cesta, kde ja hovorím, že napríklad po tej 40-ke je to veľmi oslobodzujúce. Častokrát spomínam Junga a ten
jeho pol života, že v tej 40-ke si pozeráte tak dole z toho kopca, že vidíte si cintorín, že to je také akože veľmi optimistické, ale už si hovoríte, tak už to pôjde si len dole kopcom, keď dožijem 80-ky a už začne povedať, ja nechcem taký čas v takomto prostredí tráviť, ja nechcem byť pod nejakým mikromanagementom, ja nechcem, aby mi niekto rozprával, čo mám alebo nemám robiť. Takže súvisí to podľa mňa aj s tou zrelosťou, aj s tým ako keby našim nastavením. A môže to byť aj naozaj o tom, že tu 5 rokov potiahnem, lebo ten plat je tak fantastický, že potom si kúpim domček na samote a som vybavený. Tejto motivácii absolútne chápem. Hej? Lebo mám tu nejaký konečný bod. Je tam cieľ, áno, tam dôvod. Je to absolútne logické a my potrebujeme... A hlavne vidím tú cestu von z toho, hej? Že presne. To nie je, že nemám riešenie. Nastále, hej. A my potrebujeme akceptovať to, že každý z nás má nejakú inú cestu a niekomu to trvá dlhšie, niekto možno z toho toxického vzťahu odchádza 10 rokov, niekto zbalí tašky za týždeň, niekto po prvej hádke, niekto sa háda do konca života. Takže čo človek, to príbeh. A každý to má úplne inak. Ako si mám nastaviť hranice bez výčitiek, bez strachu z toho, že budem odmietnutý, ak teda sa vieme chvíľu baviť o umení nastaviť si hranice, ak som v nejakom presne takomto prostredí alebo vzťahu, dá sa to vôbec, že sám sebe si niekde dám hranicu a poviem si, že tak toto už nie, alebo viem ja identifikovať, že a toto už bola hranica. Možno si dohodnúť ďalší aspoň 4-hodinový podcast, kde sa dotkneme aspoň základov, hej. No. Želajte si, splní sa vám. Viete, ono je to tak, tie hranice je taký super pojem, rovnako jak tie toxické vzťahy. Všetci to používajú, teda všetci hovoria, aké je to dôležité, vrátane mňa, hej. Ale keď si máte predstaviť nejaké hranice, tak pozeráte, že ako to má vyzerať, alebo čo mám robiť, tak aj si to, keď sa predstavíte zajtra ráno, poviem šéfovi, že už toto neberiem, ne, teraz celú noc hecujete a dojdete šéfovi, že si zoberiete toto. No, dobre. A teraz, že celý kurz 3-hodinový aj všetko, celá noc, nič mi nepomohlo. Ale na budúce to vyjde. Nie, nevyjde. A hneď vám poviem prečo. Teda akože nie je len takto ľahko. To je presne to, jak neviete odísť z toho toxického vzťahu. My sme neprepracovali vnútro. My sme neprepracovali tú príčinu, nepochopili sme tomu, prečo je tak ťažké tú hranicu si dať. To znamená, že my meníme ako keby zvonku, ja vždy hovorím, že máte nejakú ranu na ruke a teraz miesto toho, aby sme to došli, akože Septonex, všetko zašiť a podobne, tak my si kúpime pekné tričko. A to tričko je super, ale potom ide akože sepsa do krvi a neviem čo všetko. Takže my musíme naozaj ísť do tej rany. Prečo je pre mňa ťažké povedať, že nie? Čo sa dialo v mojej rodine, keď som povedala nie? Hej, bola som trestaná, bola som zahambovaná, bránili mi možno môjmu rozhodnutiu, akože čo bol následok toho, keď som povedala, že neumiem tie riady, hej? Kričala po mne mama, ja neviem čo, súrodenec dostal odmenu a ja nie. Čo sa tam dialo v tom mojom živote, že sa tak veľmi obávam povedať, že nie, hej, nebudú ma mať radi, alebo cítim vinu, hej, keď som sa o niečo svoje postarala, tak celá rodina sa hnevala. Netuším, 1000 ľudí, 1000 príbehov a vy musíte porozumieť tomu svojmu. Preto hovorím, že akékoľvek externé tréningy na tie hranice, ako nehovorím, že je to zlé, vy si môžete napísať nejaké vety, môžete sa pripraviť a ten druhý príde úplne s inou vetou. Takým úplne iným spôsobom, po väčšinou akože keď niečo ako chce. Ako v šachu má inú hru, ktorú si, alebo iný ťah, ktorý on si vie, že niečo chce a proste vyťahne niečo iné a vy keď máte len niečo naučené, nejaké formulky, tak sa v tom rýchlo stratíte, lebo ako keby vnútorne neveríte tomu, že tú hranicu si môžete dať. Takže my potrebujeme prepracovať náš vnútorný postoj, čoho sa bojíme, keď tam dávame tú hranicu, alebo čo je ten strach a čo príde potom a čo je tá vina a tak ďalej. Hej, idem teraz veľmi akože hlboko. A keď toto sa nám podarí prepracovať, čo je samozrejme dlhý čas, tak potom aj prídem šéf, nech povie čokoľvek ve mne. O 5:00 končím, odchádzam. Ale som aj pripravená s tým, že tak keď ma vyhodia, tak ma vyhodia, proste hľadám si ďalej a to prežijem. Alebo zdôvodním, že prečo je pre mňa dôležité odísť o tej 5:00, aby to nevyznelo, že sa búrim. Mám všetko, ale viete, je tam aj nejaká zmluva, mám prácu 9:00 do 5:00. A to není, že prišiel jedenkrát ten človek a povedal, že dneska potrebujem do 6:00, ale je to pomaly 3-krát týždenne a podobne, takže tam nemusíte ani vysvetľovať, prečo odchádzate o tej 5:00. Máte na to plný nárok a šéf takisto môže povedať, dobre, ostaň do 6:00, ale v piatok budeš do 4:00. Proste nejaká kompenzácia férovo nastaviť nejaké podmienky a že to nie je to zneužívanie, pretože ak ja som s tým súhlasila a za každým ostane 3-krát týždenne dlhšie, tak tá druhá strana... Alebo mi kolegyňa povie, že si musí vybrať detičky zo škôlky a o 14:00 už zmizne a mňa tam nechá sedieť do 6:00, lebo máme spoločnú nejaký projekt, prácu. No a teraz vo vás tá s tým som sa tiež stretla v súkromí, že ľudia toto adresovali, že takto pravidelne to robil nejaký kolega, alebo on hráva o 2:00 vždy tenis niekde mimo proste mesta, tak musí odísť, zaobali to, že ešte po ceste musí, ja neviem, psovi kúpiť žradlo a neviem čo, deti vyzdvihnúť. A my všetci sedíme v tej práci do 5:00 a pozeráme, že ale tak au. Au, hej, jasné. A takisto je to
v tom, že povedal tomu kolegovi, ja potrebujem odísť skôr alebo čokoľvek také, že proste naozaj je to tá pevnosť vnútorná, kde si ja môžem tie hranice obstať, pevne povedať, že nie, alebo tak dohodne sa so šefom. Alebo v podstate, alebo zajtra odchádzam od druhej ja a pozajtra kolegyňa. Že proste poďme sa o tom baviť, jak to je. Nejako to adresovať. A tu sa dostávame, a tu sa vás chcem aj opýtať, že jedna vec je empatia, že rozumiem, hej? Dieťa v škôlke, choré, ja neviem, hej, chorý rodič, hocičo, sú dôvody, vstane sa, ale potom je aj to seba zaprenie, hej? Že aké sú teda rozdiely medzi, alebo hranica, ak sa rozprávame o hraniciach, že kde je ešte tá empatia, ale kde už je to seba zaprenie, že viem aj toto v sebe nejako ja identifikovať, že teraz sa naozaj zapriem, lebo rozumiem, ide hrať proste golf, tenis, hocičo, dobre, je to pre ňoho dôležité, lebo vidím, že ja neviem, budúci týždeň bude lepšie fungovať, potrebujem ho na niečo proste v práci, alebo teda rozumiem mu, lebo aj ja možno mám niečo svoje, ktoré inokedy ja budem zase si takto vyberať ten voľný čas. Ale už keď sa to deje veľmi často, že jedna vec akože tá moja, to porozumenie, ale druhá vec je, že ja už sa seba zapieram mnohokrát a zase vo mne to potom spúšťa a robí mi to zle. Asi aspoň ja, ako to vnímam na sebe, je, že či ostáva potom v mojom rozhodnutí vo mne nejaká horkosť. Že či to je to, že to robím dobrovoľne, je to pre mňa v poriadku, alebo že či už som z toho frustrovaná, že prehľadne, aby dobre bolo nejakým spôsobom. Že... Môže byť to robiť aj partner, nemusí to byť len na pracovisku. Hej? Že on ide hrať každý týždeň golf a mňa nechá doma. Proste to je jedno, nemusíme mať deti, ale som ja doma a nemôžem ísť nikam, lebo máme psa, neviem, hej, papagája, hocičo, kvety, záhradu, hej, alebo máme povinnosti, ktoré ako pár niekde proste sme sa zaviazali plniť. A stále som to ja, alebo naopak teda manželka niekam ide, alebo partnerka a ten partner sedí doma a pozerá, že... No tu tiež potrebujeme začať rozobrať, že prečo si spolu nemôžu sadnúť a baviť sa o tom, prečo to je niečo, čo je dané ako keby vytesané zo železa. Že to je možno taká somarina, že stále nadávam, že chodím na nákupy ja, ale pravda je taká, že keď idem na nákupy ja, tak si vždy kúpim to, čo potrebujem pre seba, hej, že nejakým spôsobom to mám pod kontrolou a je tam aj nejaká časť tej mojej voľby, hej, nenechám tú chladničku prázdnu a nepočkám si teda na ten nákup toho druhého. Možno bol by príklad. Tiež skill veriť tomu partnerovi. Hej, že akože neumiem od hladu, hej, akože jasné, že to zvládne. Čo donesie? Donesie si to, čo Maradon, hej, a tam budú chýbať tie moje jogurty a podobne. Takže asi to možno, že aj veľa tých vecí patrí do tých 68%, či koľko, že naozaj asi tie nákupy same sa robiť nebudú, ale tak môžeme si spolu sadnúť a objednať niečo, neviem, cez nejakú donášku alebo čo, že hľadať nejaký kompromis, ktorý nás nebude ničiť. Alebo možno si spravím nejaký harmonogram, že dobre, tak ty máš golf v stredu, štvrtky môj zlatý, ja idem na jogu, takže postav sa na hlavu a proste hľadáme niečo, aby som sa necítila. Vybojujem si ten svoj priestor. To je tá hranica, že no, tak sme tu dvaja, halo, hej, obidvaja sme chceli psa, alebo teda obidvaja potrebujeme večeru, tak poďme to dodržať, len čo si myslím je, že keď to nemáme úplne jasné v sebe dané, tak sklznem z tých pravidel. A že zase to sklzne do toho, že zase idem s tými nákupmi. Že zase nejdem na tú jogu a on uteče skôr alebo čokoľvek také. Takže myslím si, že tamto chce veľa aj také sebadisciplíny. Aj že proste keď chcem tú zmenu, ja musím na tej zmene trvať. Hej? Že poviem, áno, tu budeš doma, ja idem vtedy tam a tam a takto to budeš naozaj. On vám povie, dobre, ale nebude to rešpektovať. A čo máte vtedy ako keby, že robiť? No tak asi budem musieť nechať psa doma, ne? A pôjdem na tú jogu. Že musím si teda, že radíme klientom, ľuďom, že teda skúste naozaj bojovať, ak vám na tom teda záleží, hej, lebo... Neviem, myslím si, že to tak asi úplne funguje, lebo zase sa vraceme k tým nejakým nevedomým vzorom, že prečo som si vôbec vybrala partnera, ktorý vlastne to nerešpektuje. Že toto je skôr otázka, jak to, že teraz silou mocou ho nechám doma, aj tak by som ho nechal doma aspoň raz, nech to akože vidí s tým. Ale ja sa u mužov stretávam a to tak sme tu dve ženy, ak nás teda počúvajú mužskí poslucháči, že mnohokrát tým mužom to nedôjde. Že on si neuvedomí, že tak on chodí hrať tenis, veď hráva tenis už 13 rokov a čo vy teraz zrazu tu máte problém? Že mu poviete, že dobre, ja idem teraz na jogu. Veď ste nikdy vy na jogu nechodili, tak čo vám sa porobilo? Že tí muži, akože keby, ja teraz nejdem ich obhajovať, ale že mnohokrát, ja čo vidím vo vzťahu okolo mňa, že tie ženy to nedostatočne nejako vyjadria, dúfajú, no tak snáď možno mu odpadne ten tenis, tak dnes nepôjde, tak môžem ísť, lebo ja neviem, presne strážim psa, alebo máme deti, tak nemôžem ich nechať o samote. Že možno aj my ženy, ja vidím, že mnohokrát si myslíme, sa domnievame, že niečo tomu partnerovi teda dôjde, on má nejakú guľu
A on z nej vyveští, že ja teda v stredu, hej, 12. idem tam a tam o 5. a on presne vtedy má byť doma. Takže aby som aj akože týchto mužov trošku obranila, že vidím aj moji teda pánski kamaráti mi povedia, že nechápu tú ženu, že tak po nich štekne. Hej, lebo už to je nabraté. Už to akože už ide tá sopka, hej. Možno, že je to naozaj také, že ja stále tvrdím, že my pochádzame zo silne patriarchálnej ako keby historickej spoločnosti, že proste tam bolo to právo muža ako hlavy rodiny a otca bolo veľmi dlho ako keby nastavené nejakým spôsobom, či už to bolo, že teda tá žena nechodila do zamestnania alebo muž bol živiteľ a podobne, tak si myslím, že historicky my sa teraz len učíme ako keby komunikovať svoje potreby. Niekomu to ide lepšie, niekto to mal doma, niekto to ani nevidel ani z vlaku v celej rodine, takže dúfa, že ten druhý si prečíta. Takže zasa sa vraceme okolkou, čo akože mám pocit, že nič nerobím, len ľudí posielam na psychoterapiu akože v dobrom, že vraciame sa k sebe, prečo ja také veci základné nemôžem odkomunikovať, prečo nemôžem povedať, tu zostaň, ja potrebujem hodinku pre seba, hej, prečo ja musím byť tak frustrovaná, až teda na neho vyletím a ten pozerá, že kde je sever. Ten druhý. Mňa to mrzí, že prečo som vyletela. Že prečo som vyletela, čo sa udialo, hej, a nehovoriac o tom, že na mňa sa mohli nalepiť hnevy od frustrovanej susedky, môjho šéfa, náročných detí, 1000 vecí, ktoré ja naozaj neviem nikde umiestniť a proste on povie, že tenis a ide a už to buchne. Takže je tam toho strašne veľa, čo sa môže ako keby pod tým všetkým skrývať. Sú nejaké malé kroky, ktoré radíte klientom urobiť, aby teda získali tú svoju vnútornú silu, nejak začať veci adresovať, aby sa oni cítili nejak, poviem, že úľavu, ak môžem použiť to slovo? Ako také úplne najbazálnejšie, čo je začať venovať pozornosť tým vlastným pocitom. To znamená, ja na niečo poviem áno, ani nerozmýšľam. A môžem sa k tomu spätne vrátiť a zanalizovať si to, že skutočne som povedala áno preto, že to tak chcem a že mi to tak vyhovuje, alebo to áno je automatické, lebo som bola tak naučená. Hej. Ostáva mi potom nejaká horkosť, alebo sa teším, že som niekomu povedala áno, lebo mu chcem pomôcť. Hej, že porozumieť možno trochu lepšie tým svojim procesom, že to je, keď to možno porovnám, že naháčete do seba jedlo strašne rýchlo, alebo si teda sedíte nad tým jedlom a vychutnávate si štruktúru, chuť, vôňu, prípravu, všetko okolo toho. Najedli ste sa v obidvoch prípadoch, ale úplne iným spôsobom. Takže rovnako ja môžem ako keby urobiť viac pre partnera, pre prácu, pre čokoľvek, ale ja potrebujem rozumieť aj tým vlastným motivom, že kvôli čomu to robím, lebo chcem, aby ten partner ma mal rád, alebo to robím, pretože sa bojím, že ma opustí, alebo to robím preto, lebo som frustrovaná, myslím si, že ženy to musia robiť. Čo je za tými mojimi pohnutkami, hej? A absolútne kľúčové bolo pre mňa začať ako keby venovať pozornosť tomu, že neviem, či to tak poznáte, ale normálne ste doma nejak fungujete, zrazu taký zlý pocit, taký blbý pocit, nejaký také, že úzkosť alebo niečo mňa uputuje, čo mi je, že tomuto venovať pozornosť, z čoho to prišlo. Môže vám to prísť toho, že ja neviem, pozreli ste nejakú reklamu, prinieslo vám to nejakú spomienku na nejaké nedoriešené veci, alebo sa vám vrátil strach z niečoho, alebo ste sa stretli fakt, ja neviem, s naštvaným susedom, s ktorým proste máte nejaký konflikt, alebo vás niekto vytrúbil pri šoferovaní, čo vás spustilo nejakú negatívnu emóciu. Moju autoškolu a podobne, hej. Že čo všetko sa tam môže nazbierať a ja keď vlastne túto emóciu, ktorá mnou putuje, ako keby zachytím moment, čo mi je, vlastne áno, že keď na mňa zatrubuje, to je presne, ako po mne vrieskal v tej autoškole ten direktívny vedúci, ktorý mi pripomínal direktívneho otca, ja neviem čo všetko, hej, že už chápem, že sa mi ozvala nejaká časť mozgu, čo hovorí bacha na to, toto bolelo a ja môžem ako keby také obrazne, že a ona odíde, hej, tá emócia, ale vlastne keď to nič, to sa vlastne stále ako keby zbiera a ja vlastne vôbec nerozumiem tomu svojmu prežívaniu. Ale to je veľmi náročné, chce to hrozne veľa času. Venovať sa tým svojim pochodom. Čas, tréning a vôbec sa zamyslieť nad tým, ale tu sa akože mi núka otázka, že čo mám robiť, keď zistím, že som v toxickom vzťahu? Keď nás teraz niekto počúva, tak si to sám si dáva tie otázniky, ako sa cítim, čo to vo mne spúšťa, mám to z rodiny, nemám to z rodiny, opäť neobvinujeme rodinu, je to naše individuálne prežívanie, vzorce, rozhovory, ktoré sme mali, štýl, akým nás vychovávali, prostredie, v ktorom sme vyrastali. Ale uvedomím si zrazu, že som v toxickom vzťahu. Čo mám robiť? No, myslím si, že ako kľúčové na to, aby sme sa z toho nejak pohli, je porozumieť tomu vlastnému príbehu, tej vlastnej dráme. A môžem to či cez nejakú literatúru, možno že cez nejaké knížky alebo nejaké také
písanie si svojho vlastného príbehu. To častokrát hovorím, že keď si spravíte taký vlastný ako keby rodokmeň, tak môžete tam babka bola podobná jak ja, dedo je stále nadával, ja si nachádzam frajerov, čo mi nadávajú, ja neviem čo. Alebo si spomeniem, jak to je u nás doma, hej, že proste mama chodila s nákupmi a ja neviem, tata pri novinách, hej, tak teraz máme ekvivalent telefóny a podobne. A ja keď si začnem rozbalovať svoj príbeh, tak veľa vecí sa mi tam začne ukazovať. A prestane to byť pre mňa také ako keby bože, ja mám také nešťastie, vždy takého muža stretnem, čo len na telefóne, alebo neverného, alebo neviem, vymýšľam si. Ako keby začnem byť k sebe taká trochu súcitnejšia a myslím si, že toto je taký nejaký kľúč, že z toho, že bože, ja mám furt taký, ja som taká a stále mi toto niekto robí do takého, že fúha, že ja to mám veľmi ťažké, že toto asi budem musieť nejak na tom zamakať, ešte neviem jak, ale že budem musieť s tým niečo robiť. Že preklopiť to z toho takého toho seba tríznenia alebo seba bičovania do toho také, že fúha, že toto asi nebude úplne jednoduché, lebo toto by som si nenechala robiť. Toto bude musieť nejak súvisieť s mojou sebahodnotou, s tým, ako ja vnímam vzťahy, ako vnímam seba, že no s týmto by som mala niečo robiť. Tak to by som to asi nejak nastavila na začiatok. To asi stačí. A vieme pomenovať situácie, kedy ak som teda v takom vzťahu, identifikovala som si to, že kedy ešte má zmysel bojovať o ten vzťah a kedy je naopak lepšie možno, že odísť z toho vzťahu, ukončiť ho a naozaj začať pracovať na niečom inom. No to je to ťažké povedať, hej, to je to, čo som hovorila, že u mňa je to tá hranica, to fyzické násilie, že vtedy ako hovorím, proste vzdialte sa v záujme svojho vlastného bezpečia, alebo ak sa hovorí, že najviac nešťastia sa stane v kuchyni, hej, kde v tej hádke proste po ruke nôž, kade čo letí, hej, môžu sa stať až také extrémy. V ostatných prípadoch vždy hovorím, že ak je možnosť ísť do tej partnerskej psychoterapie, ja najviac lobujem za tú psychoanalytickú, lebo to ma tak fascinuje. A odhalí veľa, lebo tam naozaj idete do hĺbky. No. Je to úžasné, lebo vlastne ste dvaja a zaujímate sa o to, že čo toto je akože medzi nami, že čo to za šialenstvo vzniká, tak jasné, že skvelé, to vám veľmi urýchli. Keď sa nedá, tak idem aspoň ja do tej terapie, aby som si to ja nejak vyriešila. Ale skutočne si nedovolím povedať, že kde sa to ešte oplatí, alebo neoplatí zachraňovať. Keď si som si myslela, že keď robí tamto, ale vlastne my sme úplne vynechala, teda ja som vtedy úplne vynechala tú časť toho, čo robím ja tomu druhému. Kde ja ho vlastne nechcec vzťahujem do tej dynamiky, že neozvem sa, nedám si hranice, nepobijem sa za seba. Aj, takže ak to len takto, že dobre ukončím, idem do druhého vzťahu a neprepracujem to a nezistím, aká je tá moja dráma, no tak len zopakujem. Zopakujem to isté, akurát s iným scenárom, v inej polohe. Je možno taký nejaký, teraz nepoviem, že návod, ale zamýšľam sa, že ľudia sa mnohokrát v tých vzťahoch, čo ja počúvam z rôznych zdrojov, prostredí, podcastov, kníh, že sa v tých vzťahoch cítia tak emocionálne uväznení, možno aj finančne uväznení, lebo áno, máme spoločné majetky, aj sociálne sme súčasťou nejakej presne väčšej skupiny, ako ste vypovedali, nikto v rodine sa predtým v živote nerozviedol alebo neodišiel od partnera s deťmi a máš ty rozum a čo ideš robiť teraz, že čo poradí takýmto ľuďom, ktorí proste majú presne, že si povedia, že no ale ja to finančne nedám bez toho partnera, že ja viem, že ten vzťah už za to nestojí, že už spolu nejako, že žijeme ako spolubývajúci, ale nedám proste to bez neho, hej, lebo proste moja finančná situácia mi neumožňuje len takto si povedať, že vy dve mi tu radíte, že dobre odíte, a ja to nedám. Ak je to napríklad vec financií, tak vždy sa bavíme s klientkami a tak ďalej, že aby si začali robiť nejakú svoju finančnú rezervu na nejaké zlé časy, možno nejaké brigády navyše alebo niečo také, že proste ak to cítim cez financie, tak by som mala nejakým spôsobom chytiť do rúk tú vlastnú finančnú slobodu. Ak je to cez tie deti, tak tam mám možno nejakú nádej do budúcna, že aj tie deti budú raz väčšie a budem s nimi môcť viacej komunikovať a možno viacej poukazovať tú svoju stranu, nielen tú druhú stranu, ktorá hovorí o tom, aká som alebo nie som. Tak možno, že sa to trošku podobá, to môžu ostanem v tej práci 5 rokov, aby som si mohla kúpiť ten domček niekde na samote a že vydržím to. Ja vôbec netvrdím, že je to ideálna situácia a vôbec si nemyslím, že je to jednoduché, že o to viac potrebuje byť ten človek nejakým spôsobom vnútorne ukotvený a silný, aby na tie invektívy alebo nejaké také tie devalvácie nereagoval spôsobom, že to berie osobne a že im verí. Tam potrebujete získať taký veľký nadhľad, takú nejakú ako keby vnútornú silu, kde ja viem, prečo musím s týmto človekom nejak žiť, komunikovať, existovať, ale potrebujem byť pevná sama v sebe a vedieť, že to, čo rozpráva, napríklad nie je pravda, že som zlý človek a nedobrá žena, neatraktívny, neviem čo všetko. Že to je proste len nejaký obraz toho jeho veľmi zložitého prežívania, ktoré sa snaží teda ako keby do mňa vložiť. Lebo ak sme skutočne
nejakom vzťahu s niekým, kto je naozaj na tej nejakej hraničnej, dá sa povedať, zóne, možno nejakej tej charakterovej črty, možno naozaj toho narcizmu alebo čoho, tak akože tam fakticky žiadna spoločná terapia, hej, to využije tú terapiu proti vám ten človek. Žiadne snaha o nejaké skvalitnenie vzťahov, niečo tam to proste nefunguje. Naozaj je to, ale to je to malé percento, o ktorom hovorím, a tam proste nie je nič na to, aby ste vy toho človeka zmenili alebo aby ste sa nejak zachránili. Tam musíte len veľmi tvrdo pracovať na tom, aby ste vy boli odolná psychicky, aby ste sa nenechali tým človekom vláčiť týmito vecami, pretože tam to ideš do také deštrukcie. Naozaj ten druhý človek má ako keby za cieľ vás zdeštruovať a zničiť a vy mu slúžite ako keby takej odpadkový kož na všetky jeho frustrácie, preto vás ten človek nechce pustiť, logicky. A toto vy potrebujete porozumieť na tej hlbokej emocionálnej úrovni, nie na tej povrchovej úrovni, však vieme, že taký nie sme, ale čo keď tomu niekde veľmi hlboko veríme? Ako to vlastne máme? Ako to vôbec, že sme do takého vzťahu išli? Takže na to, aby sme zistili, ako to tam je, tak ja potrebujem poznať tú klientku dlhodobo, toho klienta dlhodobo, poznať celý ten príbeh. Ten človek musí poznať vlastný príbeh z inej strany, nielen z tej strany, že veď on slúbil, že sa zmení, alebo ona slúbila, že už, ja neviem, nebude mať frajerov, alebo ja neviem, čokoľvek také. Takže áno, okrem toho, že sú tu nejaké vnútorné vzorce jednej a druhej strany, my naozaj môžeme naraziť na niekoho, kto psychicky ako je mimo toho spektra. A že proste, že niekde to naozaj nejde. Rozumiem. Vám osobne, čo vám pomohlo prekonať nejaké tie toxické skúsenosti, keď ste si tým prechádzali? No takto. Ja som v psychoanalytickom výcviku 9. rok a z toho 4 roky chodím vlastne do vlastnej psychoanalytickej psychoterapie a posledný rok som ju mala 4 krát do týždňa. To znamená, že makáte na sebe. Bavíme cez 350 hodín vlastnej ako keby terapie, kde to ide veľmi stuha a náročne a už som si myslela teda, že však fajn, už to stačilo a vždy ma to prekvapí, koľko to otvorí ďalších vecí. Takže ja som za tie roky nenašla žiadny iný spôsob, ktorý by ako keby lepšie fungoval ako tá hĺbková práca na sebe samom, kde ja objavujem tie vlastné vzorce, tie vlastné zapletenia, ktoré bývajú častokrát uložené ešte skôr ako máme symbolickú pamäť, hej, to ešte skôr, jak pred tými 3-4 rokmi, ešte sme malá babetka, tak my vnímame, či sa niekto na nás pozeral s láskou, alebo či sme boli na obťaž, alebo či boli všetci preťažení. A viete, jak to vy v dospelosti pomenujete, keď ste ešte ani pamäť nemali na tieto veci, vy ich máte len vnútri v emóciách. A toto sú veľmi zložité a náročné veci, ktoré sa dlho rozbalujú, kým človek zistí, ako to mal. Úprimne nie je to, samozrejme, u každého veľa ľudí mali v pohode, fungovali, v pohode to zvládli. Veľa ľudí, akože možno nemali až také zlé podmienky, ale tak sa na nich adoptovali, že neveria tým vzťahom, neveria tej zraniteľnosti. Takže preto vždy len, že 1000 ľudí a 1000 príbehov je veľmi ťažké povedať, že ako to bude alebo nebude. Môžeme to vždy až potom nejakom dlhom čase, keď si rozbalíme tie vlastné zranenia a bolesti a to, čomu my naozaj veríme nevedomky. Vy máte aj svoj vlastný projekt, ktorý sa volá, že Dobrý kauč a viem, že tam veľa pracujete aj s literatúrou. Okrem toho, že teda máte 2 vlastné knihy, tí, čo nás pozeráte, tak Bronislava nám doniesla jednu zo svojich, to je vaša prvá knižka, ktorá sa volá Toxické vzťahy, ja ju takto ukážem na kameru. Tak si ju viete kúpiť. Má veľmi zlatý malý formát. Ja mám rada osobne tieto knižočky, lebo sú takéto skladné. Takže toto je vaša prvá kniha. Máte ešte ale inú knihu? A toto je prvá kniha Toxické vzťahy, ktorá v podstate, ja som napísala formou príbehu, že to bolo vlastne pre ženy, ktoré boli v nejakom manipulatívnom vzťahu, alebo teda pre mužov a tam som formou tých príbehov, čo najjednoduchším spôsobom chcela popísať ten gaslighting, devalváciu, ten cyklus. A proste veľa ľudí, že super, toto nám pomohlo, toto nám dáva zmysel, že dobre, čo s tým? A dobre, tak ešte vtedy som to nevedela. Tak sa medzi tým za 3 roky narodila nová knižka a to sú Zranené vzťahy, tá vyšla minulý rok. A Zranené vzťahy vlastne mapujú ako keby od narodenia, alebo teda od tehotenstva až po nejakú takú dospelosť, tie rôzne štádia toho nášho rastu, toho fungovania, nejakého takého nastavovania sa, kde sa vlastne snažíme porozumieť tomu vlastnému príbehu, že čo sa nám stalo, čo sa nám udialo a tým svojim zraneniam. Takže mala by tak nejak nadväzovať trochu iným spôsobom na to, že už teda odišla som možno z toxického vzťahu, alebo že nemám, ale potrebujem porozumieť tomu, prečo sa mi to udialo, čo si potrebujem zahojiť, akým spôsobom. Tak dúfam, že príde ďalšia kniha, kde už budem mať teda ultimátne riešenie, zatiaľ ešte neprišlo, takže zatiaľ sa len objavuje. Mne sa páči, že na tom pracujete a teda delíte sa veľmi otvorene aj s ľuďmi,
to, čím ste si sama prešla a chcete, aby sa to už ľuďom nestávalo. Je ale kniha alebo myšlienka, ktorá vám osobne zmenila pohľad na také tie medziľudské vzťahy a vnímanie tej toxicity, ak sa teda dnes o nej bavíme? Je ich veľa, lebo hovorím, že vás vnímam, že vy máte tej literatúry naozaj že naštudované nespočetne mnoho, za čo vás chválim a delíte sa o to aj s ľuďmi, takže tým pádom sa dobrá toxicita vyplavuje a tá zlá odchádza, tak toto nazvem. Ale čo teda u vás je taká knižka alebo myšlienka, ktorá vám najviac tak zarezonovala, alebo možno teraz, keď sa takto rozprávame? Čo sa týka kníh, to mám podcast, ktorý dovolím si povedať, že každú jednu knihu som vyberala s láskou a s veľkým presvedčením, že každá táto jedna kniha vám môže v niečom pomôcť. Nedovolím si povedať, že ktorá bola najlepšia, ako väčšinou je to asi, poviem tak, že tá najpočúvanejšia bola od Štefany Stahl a bolo to Vedomie vlastnej hodnoty, takže tá veľmi zarezonovala, to som sa veľmi tešila. Ale mne najviac zmenila život práve tá psychoanalytická psychoterapia, kde v podstate kde som pochopila, že tie veci nie sú o tom, že jeden druhému to robíme na schvál, alebo že je niekto dobrý alebo zlý, ale ako veľmi zložité a komplikované sú tie vzťahy. Ako veľmi to ide tak pod prahou, čo všetko vlastne vedete naše nevedomé kroky a my robíme vlastne takmer všetko nevedomé od výberu partnera, od nejakej vôle mať detičky, od nejakej výberu práce, pozície, toho, čo si v živote dovolíme. Je všetko nevedomé. A to je niečo, čo som začala rozprávať. Tak toto je ten problém, alebo toto je to, čomu chcem rozumieť a ja mám veľmi rada knihy od Carla Junga, ale musím povedať, že na to musím mať veľmi veľa času. Veľmi ako keby sa musím na to sústrediť, lebo je to veľmi náročné a tak ďalej. Takže skôr, ak chce niekto, tak by som odporúčala tie knihy z toho podcastu Dobrý coach vám číta, tam každá jedna je v niečom veľmi dôležitá, jednoducho písaná, kvalitná, ale ja keď sa môžem vyberať, tak sú to práve nejaké také tie Jungové spisy, že to je niečo, čo mám naozaj rada, ale je to veľmi ťažké a mám na to veľmi málo času. Rozumiem. Aký odkaz by sme povedali niekomu, kto práve teraz žije v toxickom vzťahu? Ak by sme mohli povedať taký nejaký stručný odkaz, že... Ak už niekto vôbec je ochotný počúvať toto rozprávanie, ak už niekto je ochotný rozmýšľať nad tým, že aha, niečo sa mi tu deje a má nejakú takú tú túžbu s niečím robiť, tak sme na dobrej ceste. A myslím si, že je strašne dôležité si práve uvedomiť, že tá cesta bude dlhá a bude trvať nejakým spôsobom celý život. A tá dobrá správa je, že vždy máme nádej na ten lepší život. Ale nie je to zadarmo. Chce to od nás veľa, veľa tej práce. Takže či už pôjdete do psychoterapie, alebo si kúpite knižku, alebo si len vypočujete tento podcast, tak by som vám chcela odkázať, že máte nádej na zlepšenie, máte nádej, aby ste si možno lepšie porozumeli a lepšie fungovali. A to je vlastne to svetelko na tej ceste, za ktorým môžete ísť a ak sa pre tú nádej nejakým spôsobom rozhodnete, tak ono to začne tak prichádzať do cesty. Prídu tie dobré podcasty, stretnete dobrého terapeuta alebo nájdete si dobrého terapeuta, stretnete možno nejaký podporný kruh, nejaké ženy, ktoré prešli niečím podobným. Takže vydržať na tej ceste a nebrať to ako, že tu by mať 35 a sa vydám a už budem na poriadku, ale skôr také, že wow, že tento rok už 2-krát som si povedala šéfovi, že neostanem dlhšie, alebo skvelé, mám nového partnera, ktorý ma rešpektuje a teší sa z mojej práce napríklad. Hej? Že porovnávať sa iba ako keby sám so sebou, s mojim starým ja a tešiť sa, že som na tej ceste k tomu novému ja. Nie k cieľu, ale na ceste. Užívať si ten proces. Myslím si, že to je veľmi dôležité. Hovorí Bronislava Švrčková, kaučka a mentorka, zakladateľka projektu Dobrý coach a zároveň aj veľká fanúšička psychoanalýzy. Ďakujem, že ste nás počúvali a pozerali. My sa na vás budeme tešiť opäť v tomto podcaste Hovorme o tom. A ak máte nejaké otázky, pokojne ich píšte do komentárov. Ak sa vám tieto podcasty páčia, tak nám dajte hviezdičky, pomáha im to ich to posunúť ďalej a my sa na vás budeme tešiť opäť s nejakým skvelým hosťom. Majte sa pekne, dovidenia a do počutia. Ďakujem pekne.